Pripravili sme pre vás XO Rum Podcast. Máme radi ľudí a máme radi rum. A to je v podstate všetko. My nie sme žiadni distribútori ani dovozcovia rumu, ja dokonca nie som ambasadorom žiadnej značky. Čo je fajn, pretože potom máme obrovskú voľnosť a môžeme si voliť rumiky podľa toho, ako uznáme za vhodné. A to sa mi naozaj veľmi páči. Takisto naši hostia, keď budú rozprávať svoje príhody a popri tom popíjať rum, reálne, oni ešte nebudú vedieť, aký rum pijú. To sa dozvedia až potom, keď nám, a takisto aj vám, povedia naň svoj názor. Ak by ste chceli viacej informácií o rumoch, samozrejme, budem veľmi rád, keď prídete na našu degustáciu alebo spoločne nejakú zorganizujeme. Čo je pre nás dôležité, ako rum chutí, ako vonia a ako na nás pôsobí. Poďme sa teda spolu pozrieť, čo sme pre vás v tomto dieli pripravili. Kámo, pred voľbami v lete dali sme si, že máme poradu, lebo sme potrebovali sa nejak akože ďalej odraziť a že tak si dáme tam, aby sme ale konečne aj trošku vypli a že potom team building. Hej. Tak si predstav 12-15 ľudí okolo ohňa, opekáme, jeme, debatujeme, kujeme pikle a potom asi, že 10 ľudí odišlo a 5 sme ostali na tých chatkách. No a už ak sme boli tak dobre rozbehnutí, plný kemping ľudí, proste Holandiania, Nemci, Česi, Poliaci, plný kemping ľudí a my do tretej sme tam proste vystrájali. Vieš, a... Mali ste reprák? Iba taký malinký a bol, chvála Bohu, na chatke, ale aj tak, keď je všade ticho. To býva podľa mňa horšie, lebo to ťa drží do 6 rána, veľakrát niekto je a púšťa. No, my sme hlavne sa išli kúpať do toho bazénu, to vám prišlo ako veľmi dobrý nápad do tej tretej. Tak jak bolo teplo, logicky. Bolo teplo a bolo tak teplo teda, že samozrejme neboli sme pripravení na kúpanie úplne a ráno iba hovorím, že kámo. Dúfam, že nás nikto nefotil. No. Takže nejako našťastie nič, ale tiež sme si vrali, že aký sme sprostí, že proste mákame na niečom a potom máš, áno, potrebuješ vypnúť, hej, niekde vypustiť paru, ale že ešte aj, že však uvažuj pri tom, hej, že no. To sa nie vždy dá. No, veď ako snažíme sa, ale... Niekedy, aj tieto momenty sú niekedy podľa mňa potrebné, že potrebuješ totálne vypnúť, áno. Ale zase na druhej strane, to, čo vlastne ideme dnes robiť, hej, že ideme aj degustovať, tak... Ja prečo som vlastne prišiel na toto? Ja spratoval som degustáciu a to bolo tak, že 3 hodiny od začiatku degustácie. Začínala degustácia o 6, nejaký úvod, vlastne vypiješ 6 zoriek po 20 ml, zdegustuješ, máš vlastne s tými ľuďmi, čo si pri stole, máš nejaký spoločný plán, debatujete a už som spratoval veci, čiže reálne to bolo 3 hodiny od začiatku, bolo asi 9 hodín. A oni tam ešte sedeli a chceli sa ešte pýtať že a tento rum a čo poviete a tak ďalej, čo je fajn, lebo ja vlastne nemám s nikým žiadnu spoluprácu, takže ja sa môžem vyjadriť k hociakému rumu. Tak sme tam debatovali a oni, že my sme tak fajne pripití. Ja hovorím, máte pocit, že ste opití? Nie, ale je mi tak dobre. A hovorím, vy ste za 3 hodiny reálne vypili 3 panáky plnohodnotné. A oni, že vážne. Normálne hotoví boli z toho a došlo im to až vlastne na záver. Lebo vieš, videli 6 pohárikov, mal som 6 rumov, ale polovičných. Dobre, niektoré boli možno, že silnejšie, ale ide o to, že mali spoločnú nejakú debatu, spoločný záujem a bolo to fajn. Bol tu napríklad riaditeľ jednej firmy, neviem, či som to už aj minule nespomínal, ale ty si to nepočul. A on vraví, že konečne som 3 hodiny neriešil robotu, neriešil som politiku, riešil som len to, že mám proste dobrý večer, zábavu s kolegami z práce. No ono, že máš nejakú aktivitu, tak to do toho vtiahne a tú myseľ ti to proste drží trošičku keby mimo tých vecí, ktoré štandardne riešiš. Sme boli však s Tomášom Kremeňom na ochutnávke piva v tme. Počkaj, o tom som už počul. No, nehovoril si mi to ty? Možno, že som ti to minulý týždeň spomínal. Áno, je to možné, lebo toto nie je nejaká akože novinka pre mňa. Nie je to novinka ani asi, že celkovo, že ochutnávky v tme. Ja som bol prvýkrát, že v tme ochutnávky, alebo na ochutnávke v tme. A neviem, to pivo mi tam úplne nesedelo do tej tmy, že malo to takú zvláštnu emóciu. Strašne veľa ľudí tam bolo, alebo očividne chceli teda to poňať nie skôr kvalitatívne, ale kvantitatívne a tým pádom tam bolo 40 ľudí, kým oni v tej tme ponalievali tie vzorky. Toto je podľa mňa problém, lebo nalievaš. Áno, to pivo nemôžeš mať. Tu zase my máme naliaté tie vzorky dopredu. Ja som ich reálne nalieval možno 2 hodiny vopred. Ja to mám veľmi rád, lebo oni sa pekne rozležia. Izbová teplota, rozležia. Ale jasné, keby si mal piť pivo po 2 hodinách, tak už ti asi veľmi ani nechutí. Takže bolo to zaujímavé tým, že naozaj je to na tom niečo, že keď nemáš žiadne iné zmysly zapojené, len takto si držíš pohár, nevidíš fakt, že zhola nič. Čím menej vidíš, tým viacej cítiš. Presne tak, čiže malo to niečo do seba, ale ako ten večer celý bol príliš dlhý na to, že ako keby, že ten zážitok. Hej, že... Aha. Aj si sa nudil miestami, alebo bolo to... No tým, že tam bolo 40 ľudí, tak v podstate
trošku dlhšie trvalo, aj kým oni naliali tú rundu. Servis býva veľakrát problém. Áno, v tej tme ja chápem, že proste, že to nie je úplne jednoduché, ale na druhej strane tak si to asi musím zmanéžovať, aby ten človek dostal taký zážitok, ako má. Takže, ako bolo to fajn, ale musím povedať, že ešte by som si to zopakoval, ale naozaj iba v setape, kde bude to trošku komornejšie. Lebo debatovať nemôžeš, hej, proste tam veľa ľudí. Mne už som zažil na degustáciách aj to. Máš, dajme tomu 6 stolov, 5 stolov s tebou komunikuje, interaguje, proste počúva, keď treba a pri jednom stole niekedy sedí človek, ktorý má pocit, že musí všetkých naokolo baviť. A už im lezia na nervy, hej, po 10 minútach, lebo hovorím príhody, vtipky a oni vravia, a my sme na degustácii. On si nedá povedať a 2 hodiny proste kazí degustáciu, doslova všetky. V tej tme to bolo ešte zvýraznené, hej, že bolo tam tiež jeden taký stôl, tam bola úplne tma, alebo ako to totálne, to bolo v pivnici, proste, ako predstav si, že vinnú pivnicu. Momentálne sme v C-okryte. Zhasneme tieto dve svetla, je to totálna tma. Takže presne takto isto to bolo, že nevidel si naozaj, takto ja som celý čas držal ten pohárik, no samozrejme, že nie úplne celý, ale ten pohárik som si takto držal pred sebou, ja som nevidel, nula, že nič. A to vám do jedného a toho istého pohárika nalievali? Áno. Normálne akože čbán, jak v Amerike pitcher a nalievaš si? Nie, oni chodili, vlastne my sme sedeli vo stoli po 4, po 5 a oni mali nejaké také okuliare, Nevral, že tam chodili s nočným videním. Ja neviem, s čím to bolo, proste, ale normálne chodili pomedzi nás. Vždy, keď prišli k nášmu stolu, tak pani teda povedala, svietila im tam taká červená bodečka, takže my sme vedeli, že sa priblížila, povedala, že som pri vás, že nehybte pohármi, že idem vám proste uliať. Ona videla normálne tú fľašku pivovú, keďže to červené svetielko v tej tme bolo vidieť, tak to osvetľovalo. Ja som akurát videl, že zrovna je pri mojom poháre, hej, cinklo, uliala a to bolo všetko. Vizuálny zážitok asi takýto. Vieš, prečo sa používa červené svetlo? Netuším. Lebo vlastne z tmy si najrýchlejšie oči zvyknú na svetlo, keď ideš z červeného. Preto aj keď vidíš napríklad zábery z ponorky, že sú ponorení, tak im tam svieti červené svetlo. Alebo z navigačných nejakých tých stanovišť. Takže červené svetlo. Zase som o niečo múdrejší, ďakujem. Toto ako si povedal, tak mi to príde zaujímavé. Ale reálne, ty keď čakáš, kým ti niekto naleje, tak je to dlho. Ďalšia vec, používaš ten istý pohár. A keď nedopiješ to pivo, čo teraz? Mala tam nosila také vedierko, čiže si to tak švacov. Ale stále tam zostane stopa. Ale stále je to ten istý. Tie chute boli výraznejšie v tom pive, nie je to také ako keď, ja neviem, že víno alebo rum, že naozaj, že tam môže aj tá malý zostatok v pohári zmeniť chuť. Ale hej, je to pravda, proste boli tam polotmavé, tmavé, ja neviem, IP a kadejaké. Ako predpokladám, že ste išli z najľahšieho do najťažšieho? Práve, že nie. Nie? Tak bolo potom to nedáva vôbec zmysel. Lebo keby si šiel z najľahšieho, že trošku prebiješ ako keby tú predchádzajúcu chuť, ale keď toto nedodržíš, tak ja si myslím, že je to ovplyvnené tým, že v tom pohári za každým zostáva stopa. Asi áno. Akože tým, že nevidíš, koľko tam, vieš, snažíš sa vypiť, samozrejme, keď už to tam máš, tak nechceš nechať nič, ale hej, asi to teda nebolo úplne, že ide skôr asi o to naozaj, že to bolo v tme a že teda máš nejaký zážitok. Nebolo to zlé, ale hovorím, že asi sa to dá spraviť aj trošičku, by som povedal, že dotiahnutejšie. Takže, ale mňa to zaujalo, prepáč, že lebo ja vo všeobecnosti strašne rád mám degustácie, strašne rád sa chodím dívať na to, ako veci vznikajú, aká je tam nejaká chémia, aká je za tým logika, lebo to není, že teraz dostanem fľašku, ja neviem, rúmu vína, mňa baví, že aha, to takto funguje. Aha, a to vlastne tedy chutí takto, keď ja spravím toto. Že nejaké takéto rácio za tým, tá logika, ten proces, lebo akože je mi jasné, že za tým je strašne veľa práce a chcem tomu nejak tak proste rozumieť, že vždy ma to viac zaujíma, ako len vypiť. Pred 2 týždňami sa nám stalo, že my sme od pondelka do nedele nemali nič. Nemali sme kurz, nemali sme degustáciu, nemali sme nič. A na čo ideme robiť? Tak sme si spravili výlet vlastne po distilérkach, po slovenských, a to je ako náhle dojdem vlastne do fabriky, kde sa niečo vyrába, ja som v inom svete. To je úžasné, lebo vidíš tam tie stroje, vidíš tam vlastne a maceráciu, dajme tomu, keď sme boli v Karlofe, dokonca nás zobrali do nových priestorov, kde sme nesmeli nič fotiť, ani nič natáčať. A krásne videá, fotky mám odtiaľ, potom ti ukážem. nie, chcel som povedať, že či by si mi mohol ukázať. Naozaj, nie, tam sme naozaj nesmeli. Ako väčšinou to mám tak, že keď mi povedia, že tuto... Aj v Sixtinskej kaplnke, vieš, sa nefotí a všetci chodia, že takže... Že ako to tam vyzerá. Ja to mám zase tak, ja som veľmi rád, keď s nimi budem robiť aj ďalej. Takže keď mi povedali, tu sa nefotí, OK, nefotí sa, netočí sa, lebo je to ešte len v procese, ale som veľmi rád, keď mi toto povedia. A aj v Nestville sme boli, tak tiež nám povedali, že tu sa nechodí, tu sa nefotí, netočí. Tak vtedy môžem akože tým ľuďom radšej o tom porozprávať. To isté som zažil napríklad aj v Beefeatery. Ja som reálne v Beefeatery jednu várku džínu miešal.
Tam majú a takú... Beefeater má kde? V Londýne. V Londýne. V Londýne má, priamo keď v si Londýne. povedal, že po Slovensku, tak som... To som... úplne asi nie, ale... To som odskočil a vlastne tam nám povedali, že je tam vlastne alkohol so všetkými tými botanicals a poďte si to zamiešať, kto chcete, to vrajím jasne, dávaj. A tam mali normálne tyč, to vyzeralo jak nejaká stavbárska tyč, len plastová. A že týmto už 15 rokov miešame. Normálne, na spodku bol ešte taký štvorec, boli tam otvory na diery a že týmto to miešame. Tak som si proste zamiešal jednu varku Beefeater. Jak na gondole, hej? Doslova niečo také a vravia, že nechoďte k tomu moc blízko. Mne sa to veľmi ľúbi, keď ti povedia, že nechoďte k tomu blízko. Je tam 80, 70, 60% alkohol a ľudia prídu, vieš, a strčia tam hlavu a potom, vybije im... poistky doslova. Že? Prečo je to také silné? Teraz sme boli napríklad pri kvasných kotloch. A tiež otvoril, tak ja som prišiel ako na chemii. Privanieš si jednoducho ten vzduch pekne k nosu. Ja som robil toto ako prvý. Prišla pani, hneď čo prvé spravila, vopchala tam hlavu. Ešte tam bývajú mreže ináč na tých otvoroch. Tak vopchala tam hlavu a že jak to smrdí. Čo čakáte? Tak to asi ovocie, čo to bude? Hej, neviem, čo sa dá iné očakávať, ale... No. Víš, prečo tam bývajú mreže? Na tých poklopoch? Aj na destilačných kotloch bývajú veľakrát mreže? Ak sa môžeš pozrieť donútra. Chodia tam pani na exkurzie. Tak. Hej, ale reálne tam už padlo pár ľudí donútra. Dokonca jeden majiteľ distillerky sa utopil vo vlastnom destiláte. OK. Tak tam to je tá Darwinová cena, hej. Keby sme si pozreli, tak asi by bol jeden z adeptov. Jeden najviac, čo som zažil, čo som počul, tak v Ázii učil v podzemnom parkovisku, chlap učil, ako parkovať svoju ženu. Postavil sa za auto a ona išla, vieš, do tesného radu aut. No a jak zacúvala, tak ho pribučila. Zistila, čo sa stalo, reálne ho akože dala dole a vyklonila hlavu z okna von a pridala plyn dopredu a urvala si hlavu. Ja som myslel, že... že tam to končí. Že ten pán akože je obeťou, ale... Nie, ona to dala akože fakt, že neviem, či v top 10 nebola. Ja si pamätám tiež, raz takto to dávali, samozrejme vždy to médiá nejakým spôsobom promujú, takže našli niekde, myslím, že to bolo v Kalifornii, alebo kde, nechcem si vymýšľať, ale našli proste po lesných požiaroch potápača hodeného len tak uprostred toho zhoreniska. A teda keď hasili s tým obrovským vakom helikoptery, tak ho nabrali z jazera a proste vypustili ho na ten les, no tak sa našiel potápač uprostred požiaru. No, to tiež bolo, myslím, že jeden z tých výťazov. No, takže treba si vedieť užiť život, kým ťa vylovia. Kým ťa vylovia. Ja sa pamätám, to sa stalo niekde v roku 2010. Ja som vtedy robil v Revolution a ja som toto povedal môjmu manažerovi vtedy. Ale on, že totálne nevedel reprodukovať vtipy. On proste... Nie, to bola nejaká žena. Niečo tam mala s tým spoločné. To nebol on, lebo on vedel výborne hovoriť príhody, alebo on to niekomu povedal a slečna to išla povedať ďalej a dopadlo to, že našli obhoreného hasiča v Kalifornii na strome. Okay. Iba cez dvoch ľudí to išlo, tretí to povedal a bol to úplne iný príbeh. Tichý telefón, ale pokazil sa hneď na začiatku. Ale úplne. A normálne človek sa díva, že neviem, vôbec nerozumiem, čo mi rozprávaš. Tak keby si povedal, že a žili šťastné až do smrti. Čo sa stalo predtým? To je úplne jedno. Každopádne, hej, príbeh je taký istý, alebo teda koniec toho príbehu, ale chápem. Čo sa stalo predtým, nevieš. Dobre, máme zasa veľmi pekný úvod a ja vás teda privítam pri sledovaní tohto nášho XO rumového podcastu, kde sa budeme teda rozprávať a piť rumy. Rumy som doviezol, no a chcel by som privítať teda môjho dnešného hostia, môjho bývalého spolužiaka zo základnej školy. A vlastne na základnej škole sa nám nejak tak rozdelili cesty, ja som pokračoval študovať, ty si šiel na 8-ročný Gimpel. Ja som šiel do gastra a ty si šiel robiť čo? Môžeš sa nám predstaviť, kto si, čo robíš a aký je tvoj vzťah k rumu? Tak ďakujem, Maťo, za pozvanie v prvom rade. Môj vzťah k rumu je očividne relatívne pozitívny, takže som rád, že si ma pozval. No hej, nám sa tie cesty rozišli vlastne v 4. triede, alebo v 5. Ty si šiel na 8-ročný áno, a ja som ale zase tá povazka nie je až taká veľká, takže ani ten svet. To nehovor. Takže je dosť veľká. Nie je dosť na to, aby sme sa nespojili aj po rokoch, takže, no ale ja som každopádne po strednej škole na tom gymnáziu išiel na medzinárodné vzťahy do Banskej Bystrice a potom sa mi podarilo dostať sa aj na ministerstvo zahraničných vecí, takže tam som ako keby ten úvod svojej pracovnej kariéry absolvoval.
No a potom ma zase priviedli moje kroky späť do Považskej Bystrice, kde teda sa snažím doteraz nejakým spôsobom angažovať, snáď aj veci zlepšovať a asi tak, no. Tu ťa preruším, ty si bol v Banskej Bystrice dokedy? Lebo ja som 6 rokov vlastne bol v Banskej, keď som zakladal školu barmana. Počkaj, musím si to vypočítať. Do 2015. až. Ja som 2014 tam založil školu barmana. A ja si to pamätám, však my sa tam párkrát aj na námestí stretli. Vlastne my sme sa tam stretli. Áno. Hej. Áno, a to boli tak začiatky. Ja si strašne veľa vecí už nepamätám. Ale hej, raz alebo dvakrát sme tam boli dokonca aj na pive. Boli, hej, ale akože nebolo to nič programové, takže to skôr bolo také, že náhodne sme sa vyslovene stretli na námestí. A myslím, že aj s Tomášom Kremeňom. Fú, kámo, ťažké veci mi dávaš. Akože chodil tam za mnou, ale... Mne sa to teraz len tak nejak vybavilo. Tomáš Kremeň mimochodom bol tiež jeden z našich spolužiakov na základnej škole. Tomáš, pozdravujeme ťa, môžeš všetky, koho chceš pozdraviť. takže tak, no. Tak a teraz sme tu, v 2023, obaja viac menej v Považskej Bystrici. A ideme si povedať o tom, čo ja mám rád, to sú rumy a ty môžeš kľudne rozprávať o tom, čo teba bude zaujímať. Takže môžem dá sa to nazvať, že si politik, alebo štátnik, alebo jak by sa to dalo nazvať, keby si to chcel opísať? Idem opačne, že asi ani každý politik nie je úplne štátnik. Štátnik je pre mňa niečo, čo plní všetky funkcie a naozaj dobre reprezentuje, ale ani politikom by som sa nenazval, hoci teda som sa uchádzal v minuloročných komunálnych voľbách o post primátora. Áno, to som sa tiež chcel spýtať, že čo v človeku vlastne spraví to, že chcem byť primátor. Lebo ja by som tiež chcel byť primátor. Každý by chcel byť primátor možno, ale neviem, čo to obnáša. Do ďalších voľbách by som ťa podporil, ale no, ono to asi není úplne, že to prvé není rozhodnutie, že chcem byť primátor, hej, alebo že ja neviem, že chcem byť minister, alebo hocičo. Ono asi sú tam nejaké také motivácie a teda ja to osobne tak mám, že vždy je to, čo chcem robiť a čo považujem za dôležité a za správne a k tomu sú nejaké cesty, hej. Takže aj to rozhodnutie, že teda sa budem uchádzať o ten post primátora, vykryštalizovalo sa nie z toho, že ja chcem byť primátor, ale že kurník šopa akože úplne to tu nefunguje tak, ako by malo a máme nejakú motiváciu, máme nejaké ambície, máme nejaké možnosti, ako s tým pohnúť. Takže sme sa dali dokopy a tak to asi vzniklo, že sekundárne, hej, že nie, že primárne, že ja budem primátor. Takže... Lebo ja som napríklad niečo podobné mal, keď som začal robiť na stredných školách kurzy a keď už som bol na 5. 6. škole, tak som zistil, že každá tá škola má problémy, ale každá tá škola má úplne diametrálne odlišné problémy. Hej, napríklad, keď robíš v Rimavskej Sobote, je samozrejme úplne iný problém ako v Nitre, ako v Trenčíne, ako napríklad v Prešove, že tam som to tiež začal tak nejak vnímať. A vravím si, že tým školám, keď spravíš jednotnú zmenu, nikdy nepomôže všetkým. Lebo bolo tak, že prechádzalo sa, ja neviem, bola nejaká reforma duálneho vzdelávania a vravím, ja tým, že som študoval na tej strednej škole, viem o tom dosť, aj nie je to až tak dávno, čo sme vyšli zo strednej školy a vravím si, ja by som strašne chcel byť minister školstva, ja by som na každú jednu tú školu prišiel, aby som chcel vedieť, že čo majú proste za problém. Lebo je rozdiel, keď to povedia mne, akože už v podstate človeku, že dobre, prišiel som tam robiť kurz, vedia, že sa asi vyznám do toho, čo robím a teraz oni sa začnú zdôverovať, lebo si barman. Proste tí ľudia sa ti jednoducho zdôverujú celý život. To som chcel povedať, že keby si tam prišiel ako minister, tak by ti nepovedali to isté, čo ti povedia ako barmanovi. Veď práve, ja by som dovtedy potreboval všetky školy navštíviť, lebo každá má problém akože s úplne inými vecami. No... Máš pravdu, hej, že samozrejme, že čo škola to úplne iné problémy, čo mesto to úplne iné problémy, čo krajina to úplne iné problémy. Ale trošku na teba presne nadviažem, že aj u mňa tak teda pôsobil som na ministerstve zahraničných vecí, bol som takmer 4 roky v Bruseli na našom stálom zastúpení ako zástupca veľvyslanca, ako strašne komplikované v politickom a bezpečnostnom výbore. A akože vždy som to chcel robiť, hej, bolo to pre mňa, že bomba, že poviem sprosto naozaj, že darí sa mi, idem si za svojím snom, robím to, čo som vždy robiť chcel, ale že je to naozaj, čo som vždy robiť chcel, splnilo to tie moje nejaké očakávania, lebo... No môže to byť len cesta k niečomu ďalšiemu. Však takto presne to aj nejakým spôsobom sa vyvrbilo, lebo pre mňa to bolo strašne abstraktné, hej, že si sedíš celé dni, hodiny a hodiny na rokovaniach, snažíte sa nejakým spôsobom dospieť k niečomu, čo dáva zmysel a teda má samozrejme dopad aj na Slovensko a snaží sa to robiť tak, aby to malo pozitívny dopad, ale aj tak mi to prišlo, že to je strašne vzdialené od toho, čo napríklad tuto, ja neviem, prejdeš do
Podmanína, hej, a teraz, že to človeka, ktorý žije v Podmaníne, to vlastne nezaujíma, hej. Že ani z toho nemá žiaden konkrétny efekt, nebude mať lacnejšie odvoz odpadu, nebude mať proste lepší chodník, nepôjde mu lepšie MHDčka do práce a tam nejak sa to tak akože začalo kryštalizovať, že ty vole, ja chcem vidieť nejaký výsledok za tým, čo robím. A samozrejme, že výsledky tam nejaké boli, ale boli strašne vzdialené od toho, že čo ten človek naozaj vidí, cíti každý deň doma. No a tým, že my sme to, neviem, mal si tu aj Rastia Konečného, neviem, že či ste sa o tom rozprávali, ale vlastne táto... Pozri si podcast, uvidíš. Ale ja som videl iba úvod, priznám sa. Vieš čo, to bolo skôr akože dosť na športmoto smerované, a hlavne hokej. On bol tá osoba, s ktorou sme sedeli jedného pekného dňa, tiež to bola degustácia, nebolo to rumu, ale bola to degustácia whisky. Vy ste ma podviedli na inej degustácii? Vtedy sme ešte až tak rumu neholdovali, to tiež samozrejme prešlo nejakým vývojom. Okay. Ale boli sme na tej degustácii a vlastne teda sme tak si povedali, že kurník šopa, ale že není nám to tu jedno, že nedejú sa tu veci tak, ako by sme považovali za správne, očividne sa dajú robiť lepšie a že teda tak buď budeme s tým OK, alebo pôjdeme preč, alebo ak tu chceme zostať, čo teda chceme, tak s tým proste niečo spravíme jedného dňa. A to bolo ešte v 2011, ak sa nemýlim. A vtedy sme tak zadefinovali. Niektoré plány musia byť chvíľočku v šuflíku. Tak. A potom vylezú ťa. No. Spomínal si degustáciu. A vôbec neviem, že koľko tu sme, ale čo keby sme šli na vzorku číslo 1? Poďme na vec. Popri tom samozrejme môžeme z tejto strany, hej? Áno, z tej strany, ktorá je od teba. Vlastne všetky tie flaštičky sú zakryté. Toto 1, 2, 3, 4. Tak si ma poučil. Tak, ty už si mal si jednu, dobre dve vzorky predtým a zober si teda rum a začni si degustovať. Dúfam, že si to dobre pamätám, ak si ma aj z tej našej degustácie, ktorú sme mali prvotné by malo byť dozadu. To, že si ho privoňaš ten rum normálne v izbovej teplote, tak ako je. Hej, tomu rumu sa v podstate nič nestane, aj keď bude na slnku, izbová teplota, privoňaš si a čo by si povedal, prvá vec, ktorá ti tam vybehne, že vonia to ako... Vonia to strašne kvetnato. Táto vec. Tak si zaznať, že vonia mi to po kvetoch. Vonia mi to po kvetoch. Spomenul si v podstate, že vy ste boli na degustácii, kde si mal zakryté oči. Áno. Aby si viacej cítil. Ja na to používam škrabošky. Mám normálne škrabošku s logom. A nepôjdeme do toho dneska? Nejakú Batmanovskú alebo niečo. Ide Halloween, tak... Takto Batmanovské by sa ti ľúbili. Batmanovskú nemám, mám iba takú obyčajnú, ani takú tú mačaciu. Dobre, nič, tak poďme, pokračujeme. A tým, že si zakrieš oči, to je fajn. Ja keď degustujem, ja si proste zavrem oči. Ale slepá degustácia môže byť aj to, že ty vlastne teraz degustuješ niečo, nevieš čo. Nemáš tú fľašku, lebo môžeš poznať rum, nemusíš poznať rum. Ty si povedal, že už si pár rumov vyskúšal. Keby si mal povedať tak číselne, že koľko druhov rumov si už skúsil? Akože neviem to nejak na prvú... Viac jak 20 rumov si už vyskúšal? To určite. Viac jak 30? My sme asi áno. Počkaj, to je jak na prvom rande, že koľko si ich mal, to sa nehovorí. To sa nehovorí, ale pokiaľ ide o rumy, tak my sme celkovo partia, ktorá teda sme aj tak implácka, tak doteraz sa pomerne často stretávame a všetci sme rumoví, že keď teda sa niekde stretneme, tak väčšinou každý donese nejakú fľašku rumu, snažíme sa to proste obmieniať. Tam takže nepokazíš. Whisky môžeš aj pokaziť, vieš. To nie je o pokazení, to je o tom, že... To len ty. To je o tom, že pre mňa, akože ak mám teda to nejako pomenovať, že ten rum je takým vínom medzi tvrdým alkoholom, že dúfam, že teraz sa neurazil. OK, dobre. Ale... máš tam strašne širokú škálu, máš tam, určite sa to dá aj s inými alkoholmi, ale pri tom rume naozaj od sladkých po proste ostré, cez kvetnaté, ovocné, korenisté, tak ako to tu je aj napísané. Mne sa to strašne páči, zase sa vrátim k tomu, čo sme už sa spolu rozprávali, že ako to vzniká, hej, že necháš to tam v takom súde o chvíľku dlhšie, hen to tam primiešaš a tak ďalej. Áno. A toto je práve to, čo ja mám na tom rád, že tá široká paleta toho, čo ten rum ponúka. No rum má v podstate najširšiu, lebo sú ľahké rumy, v podstate ten rum môže byť kľudne aj biely. Hej. A od niečoho, čo ti veľmi pripomína, dá sa povedať, že vodku. Hej, že naozaj ten rum býva veľakrát úplne jemný. Existujú rumy napríklad, ktoré neobsahujú žiadnu vodu. Hej, že je vydestilovaný ten rum a to, čo sa tam dolieva, sú len postupné ďalšie destiláty, čiže reálne tam nie je žiadna voda. Hej, už začínaš na nejaké zaujímavosti.
a môžeš skončiť vlastne až pri údených chutiach, pri ťažkých, ktoré ti evokujú, ako keby si pil whisky. Klobásku. Hej, doslova, no údené whisky, veľa ľudí dáš im ovoňať údenú whisky, povedia, však to smrdí ako klobása, no lebo v podstate oni to udia. Takže môže byť aj to. A naozaj tá škála je tam veľmi široká. Teraz napríklad mi prišiel botanical rum. Že jednoduché je to rum, do ktorého sú pridávané botanicals, ako do ginu. Hej, čiže ten rum, tak jak si povedal, on má fakt, že najširšiu škálu. Spomenul si aj ten gin, tak vlastne mňa, neviem, asi 3 roky dozadu kolegovia, ešte keď sme boli v Belgicku, tak som dostal od nich takú sadu domácu na macerovanie domáceho ginu. A to isté som sa s tým proste hral, študoval som, vymýšľal som, necháš tam rozmarín 2 dní, alebo tam necháš, ja neviem, pomaranč 3 dní a ako sa to mení, naozaj aj deň od dňa, aj hodinu od hodiny. A som s tým špekuloval, strašne ma to bavilo. Ja som na toto strašný špekulant pri varení, pri takýchto domácich veciach, takže... To je pecka. No. To je pecka, len niekedy... Dobre, poďme. Aby som ti iba povedal, nezohrievaj ho príliš dlho, aby nebol moc zohriatý, čiže ty si ho teraz privoňaj a ja iba dokončím k tomu ginu, keď napríklad robíš takéto pokusy, tam je dobré mať napríklad, že 5 nádob, ktoré si vieš zatvoriť. Dáš do nich ten neutrálny alkohol a do nich si pridávaš tie rôzne botanicals. Ono 3 dní, 4 dní je už podľa mňa dosť dlho, tomu sa hovorí, že stepping. Hej, že jednoducho ten gin, alebo teda ten botanicals sa tam do toho maceruje. Macerácia je vlastne do alkoholu, luhovanie je do vody. No a to, čo si ty povedal, niekedy sa robí dokonca to, že po 4 hodinách vyberiem dané botanicals a pridám iné. Hej. A to sú práve tie veci, presne to, že špekuluješ, vymýšľaš, no. A najväčšia bomba, čo som ja vyrobil, bola z bergamotu. Okay. Normálne čerstvý bergamot som dostal. Kde si zohnal čerstvý bergamot? No bolo to... Kto neviete, bergamot je taká malá limetka, áno, ktorá má takú škaredú kôru. No, ale brutálne vonia, však robí sa z toho aj kadejaké olejčeky na, neviem, kozmetike. Áno, takže... bergamot, a on je, bergamot sa pridáva aj do Earl Grey. To už zase ja neviem, ale ako... To vlastne to, čo cítiš, takú jemnú citrovosť v Earl Grey, tak to je vlastne silica bergamotu. Fajn, no každopádne je to strašne vonia a aj to bolo veľmi dobré a zohnal som ho na arabskom trhu v Bruseli, lebo tam mali kadejaké veci, ktoré naozaj si nevieš predstaviť ani, takže tam tá škála ovocia a zeleniny bola neskutočná, takže tam som chodil kupovať vždycky takéto vychytávky. Dobre, lebo tu zohnať bergamot bolo dosť náročné, ja som bol rád, že som zohnal bergamotový sirup. Privoňaj si druhýkrát. Na prvé privoňanie si mal kvietky a druhýkrát, keď si ho trošku zohrial, čo? Je to trošku korenistejšie, určite. Tak si tam korenie do vône, nožtek si vyfarbí, dobre. No a poď sa kľudne prvýkrát napiť. Zasa ten prvý sip, len taký jemnučký, maličký, hej, len aby tvoje telo vedelo, že ideme popíjať rum, bude to niečo fajnové. Ten prvý sip sa väčšinou nehodnotí. Môžeš samozrejme, lebo niekedy ten rum je výrazný. Interne som si vyhodnotil. Interne. Tak teraz si daj druhý, aby si si potvrdil, hej, že či si tam našiel naozaj to, čo tam bolo aj predtým. Buď to bude výrazné, tam ide o to, že keď sa prvýkrát napiješ a druhýkrát, už ten rum sa kolže sám po sebe. Takže tie chute sú výraznejšie. A čo bolo prvé? Za mňa sladkosť. Dobre, zaznač si sladkosť od 1 do 6. Za mňa sladkosť, ja som na tú sladkosť moc citlivý. Ja aj vo všeobecnosti ani sladké jedlá moc nemusím. A aj v tých rumoch radšej idem do takej, povedzme, že korenistejšej, menej nasladlej chute. OK, tak uvidíme, že či som ťa dnes odhadol. Dobre. Lebo samozrejme tie vzorky nebudú všetky na jednej báze. Vieš čo, ale asi nie. 4 dám. Ak som si to zamyslel nad tým všetkým, čo som skúšal, tak dám to iba na 4. Ty si prvý človek, ktorý prehodnotil svoje rozhodnutie. Prečo sa týka intenzity? No lebo väčšinou, keď ľudia povedia, že 5, už sa k tomu ďalej nevracajú. Nie, som si to tak akože požmolkal ešte a idem ešte raz. Nie až taký sladký, hej? Dobre, takže sladkosť máme na 4. A čo ďalšie chute? Je to drevité? Je tam koža? Kožu tam ja necítim. Ja tam cítim trošku viacej ovocia a kvetov. Tak si ich zaznač. A aj citrusov, ale dám to opäť ovocie, asi kvety na 4. Dobre. A 3 by som dal na citrusy. Na citrusy. Dobre, a zostali ti vlastne už len 3 kategórie a to sú spicy, oriešky alebo taká tá ťažká kategória. Spicy není vôbec. Spicy není vôbec, dobre. Drevo tam je trošku na taký podmas. Si dal, dobre. A oriešky? Žiadne.
Nič. U mňa nič. Takže dominuje sladkosť, kvetnatosť alebo ovocie a trošku tam hrá ešte aj citrus, nejaký taký podtón. Tak. Dobre, a na škále od 1 do 5, ako by si hodnotil tento rum? Kde 5 je najlepšie? Taká troječka. Asi by sa z toho nestal môj obľúbený rum. Ani by ma to nejak neurazilo, ani nemotivovalo zároveň nejak nechať ten večer plynúť divokejšie, ako by mal. Takže by som to dal na trojku. Si kľudne trojku, super. No aby si vedel teda, že čo si degustoval, tak je to Remedy Spiced. Je to vlastne Spiced rum, hej, tak toto vyzerá a no rum, teraz zasa mi niektorí ľudia povedia, to nie je rum, hej, lebo proste ten rum je strašne špecifická kategória, kľudne si ho pozri. Ja ti iba zakryjem tento pohárik, z ktorého si degustoval. Dobre. Aby v ňom zostala tá vôňa a dole máš krásne napísané, že spirit drink. To znamená, je to nejaká báza rumu, ale pravdepodobne tam bude viacej cukru, ako tam má byť. Preto ti tam tá sladkosť utrela hneď. Veľakrát sa stretávam jednoducho s tým, že to nie je rum, lebo to má viacej cukru. OK, nie je to rum, ale je to nejaká taká rumová kategória. Hej? Lebo vlastne podľa Európskej únie rum nemôže mať viacej ako 20 gramov cukru na liter. Čo tu hneď si cítil, že jednoducho s najväčšou pravdepodobnosťou mal. Takže každopádne Remedy Spiced. Je to taká nejaká novinka. Ty si ho ohodnotil, kľudne si tam napíše Remedy Spiced, aby si vedel, že čo si degustoval. Tak. No a... Tak to si to pospájam, hej. Tak, spoj si to. Ako si mi to kázal. Tu ti vyšiel, veľmi zaujímavý útvar ti tam teraz vyšiel, ale pekne vidíš, že k čomu vlastne ti inklinuje ten rum, hej, že jednoducho je sladký, áno, to sa od neho čaká, je tam ľahké korenie a skôr ti tam išli kvietky. Ale zaujímavé, že spiced, hej, teda to na prvú, že by to malo byť cítiť viacej to korenie a za mňa to práve, že bolo relatívne hladké, že to prehlúšalo tá sladkosť a tá aroma možno nejakého toho ovocia, ale však dobre. Keby tu sedela možno žena a pije to isté, tak by ti povedala, že je riadne spiced. Hej, lebo tie receptory máme každý iné. Ale je dosť možné, že pokiaľ si tam ty cítil drevitosť minimálne, tak málo ľudí by sa dostalo, že ja som to cítil na hodnotu 3 zo 6. Ty si cítil 2 zo 6. Ja by som možno dal 1 zo 6. Vieš? Ale myslím si, že by asi neprišiel človek, ktorý by ti povedal, že 6, že wow, to je úplne drevité. Hej? Myslím si, že po trojku by sa dostali ľudia, čo už majú nejakú takú skúsenosť. Je nejaká taká, asi to som chcel presne sa opýtať, že asi je teda nejaká taká, nazvem to, že univerzálny jazyček v úvodzovkách, že keby sa vás tu 10 ľudí, ktorí s tým naozaj robí, stretlo, tak asi by to bolo veľmi podobné, predpokladám. Malo by to byť veľmi podobné. Keď sa napríklad stane to, že hodnotí sa, keď sa robí nejaká degustačná komisia alebo niečo podobné, tak to vlastne funguje, tak poviem príklad, je tam 10 ľudí a teraz povedzte svoje výsledky, hej? A ja by som povedal, že moja hodnota sladkosti bola 3, tempové 2, 1, 3, 4, teraz 6. OK, ďalšie, áno, on odchádza vtedy. On reálne odchádza vtedy z tej degustácie, pretože môže mať rozladené chuťové bunky, mohol ráno užiť nejaký liek, mohol mu niekto pred chvíľočkou zavolať a povedať mu, čo si o ňom myslí, hej. To sa jednoducho môže stať, keď nie si úplne dobre naladený. Lebo je rozdiel, ja keď si dám ráno 8 rum, tak chutí ináč ako večer 8. Ako často si dávaš ráno 8 rum? Dosť často. Hej? Dosť často. Lebo môj príchod do práce... Dobrý život, hej? Skôr je to o tom, že ja keď prídem a viem, že mám do 12. napríklad prácu, hej, o 8 si dám rum, 2 centilitre, tak ho do 10 voniam. Do 10 ho voniam, alebo ho mám len pod sebou položený a on proste sa tam nejak uvoľňuje, sem tam ho cítim, sem tam ho privoniam a vlastne po 2 hodinách, keď sa napiješ, tak si úplne navoňaný toho rumu. Takže si dáš prvý síp, druhý, tretí, hej, nejak si ho zhodnotíš, spravíš si o ňom nejakú takú predstavu, no a potom hodinku počkáš, aby si mohli ísť, dajme tomu na obed a ideš na obed. Okay. Čiže áno, ale pitie ráno pred 10 z teba nerobí alkoholika, ale piráta. Oni to mali povinné na lodi. Áno, to sme sa už dozvedeli, keď sme boli na... Koľko pili do obeda? Ty vole, toto si nepamätám. 1 pinta. Do obeda 1 pintu alkoholu vypili. Ale to je dosť už. No vzhľadom na to, že to nebolo ako teraz, že 41 aj nejaké drobné to má, ten alkohol vtedy bol overproof veľakrát, že mal viac ako 60%. Samozrejme, bol to v kombinácii s vodou, ale aj tak vypiť fľašu rumu do obeda je fajn. Išlo ti to tak veselšie do obedie. No, muselo. No, tak na lodi, lebo keď už vieš, keď piješ 40 ľudí pred tebou, no už by si bol blbý. Ja som tu abstinent. To som že kámo, ty toto budeš mať ťažké. Že je to ťažké na Slovensku vo všeobecnosti, ale že keď si predstavíš tam, že by to niekto povedal. Keď prídeš niekde a povieš, že nepiješ, ty reálne tým ľuďom musíš dať relatívny dôvod, ktorý oni akceptujú.
Ja som to zažil v zahraničí, keď si nepijem. OK, tu nepijem, prečo? A keď povieš, že nepijem, o to viac to tých ľudí naštartuje. Hecuje, áno, že áno, a čo si chorý? Ja teda tiež vo februári, ten je kratší, si dávam ten suchý február teda. A aj tam ako veľa ľudí ťa vyslovene, že hecuješ, čo si, že keď si dáš jeden, to sa nič nedieje, hej, nie, tak akože... Keď máš v hlave nastavené, že nie, áno, tak to odmietneš. Ale keď máš tak, že tento mesiac nepijem, ale tí ľudia to nevedia pochopiť. Ono zase ja napríklad hovorím, keď si dáš tento suchý február, tak by si mal v januári už posledný týždeň to obmedzovať. Lebo ty keď ideš, že party, vieš, a dávaš sa jednoducho dole a zrazu si povieš, že sek, tak pre tvoje telo to nie je dobré. To ti povie aj keď napríklad je fajčiar človek. To je heslo, že daj si vodu, prekvapíš pečeň, hej. No, že tak, ale tak myslím, že keď si tuhý fajčiar a povedia ti, že dajme tomu, no ale si prestať fajčiť a sekneš to zo dňa na deň, pre tvoje telo to nie je úplne. Tak to je so všetkým, to je, či to je šport, či to je strava, že proste to telo má nejakú schopnosť sa prispôsobiť, ale nie zo dňa na deň a skokovo, takže to je, vždycky to musí byť nejaká evolúcia, nie že totálne, že zmena zo dňa na deň, takže... Je to tak. Dobre, tak. Ja ešte jednu otázku ti dám. Poď. Keď si ideš sadnúť do reštaurácie, do baru, hej, dajme bar, piješ rumy, príde platenie, preferuješ cash alebo kartu? Vieš čo, čím ďalej, tým viac preferujem kartu a z jedného úplne, že pragmatického dôvodu, lebo mám kartu v mobile a tým pádom mám všade so sebou proste platiace zariadenie v úvodzovkách. Takže kartu. Snažím sa vždycky mať so sebou cash, aspoň nejaký, keby náhodou, ale ako, ja celú túto tému nejak nevnímam, že či cash alebo karta, hej, že či mi niekto moje ústavné právo odopiera, alebo mi ho garantuje. Ja aj takže... tak to neviem, že to až takto mohlo dospieť. No, bola nejaká debata, taká ani by som ju nenazval politická, ale skôr asi, že teda smerom k voličom, že aby mali právo platiť cashom, aby ich nikto netrekoval, pokiaľ ide o platby kartou, ale dobre, však to není dôležité v tejto chvíli. Každopádne ja si radšej platím kartou, keby som mal povedať, že jedno z toho, ale vždy mám cash, lebo človek nikdy nevie a druhá vec je, že teda keď zaplatíš kartou, tak nie všade sa dá navýšiť tá suma. Myslím si, že to je, keď sa o teba dobre starajú, tak je to ani nie, že povedal by som, že je to na každom, ale ja to vnímam ako prejav vďaky za to, že niekto dal tú nejaké úsilie do toho, aby som sa ja cítil príjemne. Hej, tak by to malo byť a každý nech si volí v podstate ten tringel podľa seba a ja aj študentov učím, že nikdy sa nesťažuj na výšku tringeltu. Ak je 0, OK, nič sa nedeje, proste ty máš zaplatené, ty nie si platený s tringeltou, väčšinou to tak býva. Pokiaľ si na lodi asi platený stringeltou, samozrejme, od toho prispôsobíš aj ten servis. Keď ti tam príde niekto a reálne, keďže ak si platený napríklad iba stringeltou, čo a neviem, či to dnes ešte funguje, ale viem, že také niečo sa dialo a ten tringel ti ten človek nedá, napriek tomu, že vieš, že má nekonečno, tak v podstate ti nezaplatil tvoju prácu. Ale to si myslím, že dnes sa deje už málo kedy. Máš proste fix za svoju prácu a tringel by malo byť ohodnotenie. To akože neviem ja posúdiť, že či takto to funguje, nefunguje, asi však každý to má nejako inak nastavené a zase rozumiem, že ten zákazník tiež nemusí vždy vedieť alebo teda asi nevie nikdy. No toto bývali veletné lode väčšinou a na tej veletné lode by si mal byť upovedomý. Napríklad v Anglicku, keď bola sestra v podcaste, tiež hovorila, že tam napríklad ti hneď dajú fíčko nejaké za obsluhu, ale ty ho môžeš odmietnúť. Že jednoducho nechcem platiť tých 10%, nemusíš povedať dôvod, ale jednoducho nechcem ho platiť. Necítim sa, že by som to mala platiť. Vieš, keď teraz ako sme sa dostali do tejto problematiky, tak vždy, keď sa cítim príjemne, tak nechávam, hej. A samozrejme niekedy človek nemá, hej, že drobné alebo čo, ale OK, to je skôr výnimka. Ale že snažím sa, lebo podľa mňa my sme celkovo tu tak nastavení, že keď aj nám niekto donese niečo, čo sme nechceli, alebo je špinavý pohár, alebo je špinavý príbor, alebo ja neviem, hoci čo vymyslí si, takže my sa bojíme ozvať. Alebo keď niečo není v súlade s kostolným poriadkom v úvodzovkách, že ti donese sa správa zle alebo tak ja som na to, že ti naplujú do jedla. Tá informácia. Tak budem mať napluté, aj tak o tom neviem, hej, ale akože ide mi o to, že tá spätná väzba nejaká musí byť, že ono to je vždycky, však je to práca s ľuďmi, takže je to interakcia. Áno, je to o komunikácii. Presne tak. No. Ale ja sa snažím vždycky aj nejakým spôsobom dať tú spätnú väzbu, že ďakujem, ale prosím vás,
nepriniesli ste mi to, čo som si objednal, dá sa to zmeniť. A keď príde otázka, že ja neviem, že a nedáte si toto teda, tak poviem, že ďakujem, ja som sem prišiel na niečo iné, že ja som v tomto ako taký jasne, rebel, ak to mám nazvať. Všetko je to o komunikácii, o ničom inom, ale musíš brať, že komunikuješ stále s človekom. Ten, čo ťa obsluhuje, stále človek. Áno, hovorí sa, že teba nemusí zaujímať, že má zlú náladu, dobrú náladu a tak ďalej. Ja som bol dosť často nastavený v práci, tak keď som robil v bare, že raz sa so mnou po telefóne rozišla frajerka a ja som si povedal, že budem to riešiť až po práci. A potom som zistil, že ma to až tak veľmi netrápilo. Hej, lebo čo prídeš a teraz budeš čo? Hosťom hovoriť, že joj, som nešťastný, rozíšla sa so mnou. Nešťastný a potom som zistil, že až tak veľa sa nestalo a vlastne večer už ju to prešlo. Čiže potom, vlastne sa ale nerozišla, dovtedy to prešlo aj teba a už si vedel, že už sa mi nechce ísť za tebou. Nie, akože ja som len narážal na to, že nie vždy je ten výkon 100%, čo je pochopiteľné, ale že zase ja to aj tak vnímam, že je to platiaci zákazník by mal povedať, že čo chce, čo nechce, lebo my sme tak celkovo zvyknutí akceptovať v tej reštaurácii, aby sme náhodou do toho jedla niekto nenaplul. Tak ja robím 20 rokov v gastre, ešte som to nikdy nikomu nespravil. Predpokladám, že aj tak by si sa nepriznal na tomto podcaste verejnom, ale ani by som to nečakal od teba. Kľudne by som, akože zažil som ľudí, čo už ako henten mi balí servírku, to je moja frajerka, tak mu flusnem do jedla. A vie o tom, alebo však ona nech povie, že viete čo, toto už je cez, ale tak ona bola rada, že mala tringel, ty vieš. Tak on mal proste tak je to slinku v šaláte, no. Ja som mu to tam nedoniesol. Dressing dodatočný. Napísa. Odporúčam určite aj dať si trošku kávičky. Privoňaj si ku káve, aby som si neutralizoval. A pôjdeme na vzorku číslo 2. A dať si trošku kávičky znamená, že privoňať si, alebo si ju mám smrknúť aj na jazyk normálne, či? Keď si mi neutralizoval. Keby si sa to spýtal pred treťou vzorkou, tak ti poviem, že kľudne si smrkni. Nie. Potom to budeme z teba vytriasať dole. Privoňaj si tak, aby sa ti vlastne dostala tá kávová vôňa do nosa. Hej, to ti jednoducho zneutralizuje kávové. Čiže ideme na druhý, hej? A ideme na vzorku číslo 2. Ja ti toto odložím. Dobre. Ty si zober dvoječku. No a v podstate už vieš, čo s ňou máš robiť. Privoňať, zohriať, privoňať. A tu máš teda aj zápisník. No. Privoňať s otvorenými ústami, aby som nezabudol. Tu už podľa farby by si možno povedal, že ten rum bude nejaký starší, hej, že bol dlhšie v súde, ale to je vec, ktorú ja nikdy pri ruboch... Nikdy. Zás, aby som nekecal sám proti sebe, nie vždy riešime farbu. Väčšinou ju neriešim. Kvôli tomu, že tie farby, tie rumy môžu byť dofarbované. Karamelové farbivo, hej, aby asi závisí, z čoho je vyrobený, nie? Či? No vždy je to cukrová trstina. No ale... A buď šťava, alebo... Čo sme minule sa presne bavili, že... Alebo vlastne ten sirupový koncentrát, alebo melasa. Z tej melasy to býva najčastejšie. Lenže ty, keď z tej čiernej melasy spravíš destilát, on je vždy číry. Okay. Čokoľvek, to aj šmolkou, keby si vydestiloval, tak netečú modrý, ale číry. Čiže to zafarbenie zasa sa získava len z toho súdu. Lenže majú povolené tam dať karamelové farbivo. Je to kvôli tomu, že ty keď vyrobíš nejaký produkt, tak by mal mať rovnaký odtieň. A keď sa ti to nepodarí, tak máš povolené vlastne ho do farby. Dobre, a teraz tá logika je taká, že keby to ostalo strašne dlho v súde, tak tým pádom sa niečo, samozrejme, to je tá anielská daň, a niečo sa odparí a tým pádom je to silnejší koncentrát, tým pádom asi aj farba je trošku výraznejšia, hej? Keď si omáčku necháš odpariť z nevodu, tak... Čo sa týka farby, tak by to možno dávalo zmysel, ale takto, tá anielská daň, keď sa odparuje alkohol, odparuje sa jeho množstvo, ale odparuje sa aj percento alkoholu. Čiže ty keď ho dáš do sudu čerstvo vydestilovaný ten cherry rum, má čo ja viem, 75%, po 5 rokoch to môže byť 71. Hej, čiže to percento alkoholu ide dole, ale ono zintenzívňuje sa tá farba kvôli tomu, že je tam kontakt s tým sudom. Lenže zase tento rum nemôžeš nechať 15 rokov v súde, lebo by sa ti to nerentovalo. Hej, tento rum, zrovna ktorý máš, nie je dlhozremý, ale je výraznejšie dofarbený. No dobre, tak ideme druhý čuch. Privoňaj. Pri prvom čuchu sa ti čo zdalo? Je korenistejší ako ten prvý, ale stále cítim veľkú dávku sladkosti. Tak si zaznač vo vôni, zaznač si určite aj korenistosť a zaznač si aj sladkosť. No, tým, že si cítil korenistosť, cítil si to fajn, toto v podstate, ja už ti poviem dopredu trošku, že je to rum
ale tým, že si cítil korenistosť, je aj trošku dochutený. Čiže zasa je to tá kategória tých spiced, ale tu už je napísané rum. Lebo spĺňa vlastne to, čo spĺňať ten rum má. Dobre, takže prvý sip. Prvý sip, nechaj si ho len tak trošku stiec vlastne po jazyku a tu možno ucítiš, že taký výbuch chuti budeš mať v ústach. Že tu už si zasa trošku niekde inde s tým rumom. Takže prvé napitie máš, poď sa napiť kľudne ešte druhýkrát. No a kým budeš vlastne hodnotiť ten rum? Ty rád športuješ. Čo je tvoj najobľúbenejší šport? Tenis. Po futbale? Tenis. Tenis. A tenis hrávaš aj pozeráš? No, pozerať nepozerám už. Nie, že by som ho nechcel pozerať, ale reálne som nevidel za tento rok fakt, že ani jeden zápas. Tak to som na tom lepšie. Ja som videl dokonca aj nejaké Grand Slamové finále. Celé. Takto, aby som neklamal, videl som asi, že pol hodinu z finále French Open. A to bolo všetko na tento rok. Takže, no ale tenis je to preto, lebo som ho od 5 rokov hrával. Totálne náhodou ma teta moja volala, že tenisová prípravka, že nezoberete Maroša, poď to skúsiť. No a tak nejak aj tá partia, ktorá tam bola, aj teda ten šport ako taký ma veľmi bavil. No a v podstate som hrával, ešte ak sa nemýlim, tak 22, keď som ešte stále hrával. Aktívne nejako za klub, alebo? No bolo to aktívne, ale iba družstva, akože za klub. To sme boli na hosťovaní aj to s mojím kamošom Maťom Lackom. Tak sme boli za TC Draci Matuškovo sme hrali. TC Draci Matuškovo znie dobre. Parádne uteráky sme mali s takými dráčikmi aj trička, takže za TC Draci Matuškovo. A potom ešte myslím posledný rok to bolo za Martin. Za mužov sme vlastne hosťovali. A pomedzi to som sa venoval hlavne trénovaniu deciek. OK. To zase sa vraciam k tomu, že potrebuje to mať aj nejaký zmysel, hej, že niečo vieš, čo to tebe dalo, čo ťa to naučilo. A mňa to extrémne bavilo aj s tými najmenšími, aj potom s tými staršími, lebo akože ak sa hovorí, že ten šport je z 90% o hlave, tak ten tenis je podľa mňa, že tam to platí brutálne. To áno, lebo tam nemáš na koho sa sťažovať. Presne. Nemáš komu vynadať. Môžeš vždy na vietor, na mäkké lopty, na zlý výplet, ale akože stále tak ten super sa s tým lepšie vysporiadal, to znamená, že bol odolnejší. Áno, ja som počul presne takú tú teóriu, že v rebríčku, kde prvých 50 hráčov, že výkonnostne sú takmer identickí. Ide len o to, ako dokáže zvládnuť krízové zápasy, kritické, momenty, otočenie. Teraz nedávno to bolo ten Slovák, čo mal posledný 15, keby neuhral, tak končí zápas a on otočil celý zápas, takže vyhral. Myslím, že... Asi to bol Molčan, nie? Myslím. Je to možné, ale to bolo tak úplne, že jeden úder dobrý dá super a vyhrá a on to otočil na komplet celé. Presne, že predstav si ten moment, že ty si vlastne už poloprehratý zápas, tak, hej, že psychicky musíš byť už úplne v lese, hej. A teraz, že nájdi tú silu, že vlastne sa hecneš, že ja to ešte stále môžem otočiť. A naozaj je aj to, že kopukrát ti pomôže, vyskúšaš, vystrelíš doslova nejaký forehand a trafíš ho a povieš, ok, poďme, hej. A už to ide. A už to ide, že sa chytíš, áno, no. Takže, ale zase na to sú tiež grify, ako tú mysel si trošku udržať, by som povedal, odolnejšiu, naspidovanú, takú trošku proaktívnu, aj keď sa nedarí. No a mňa to strašne bavilo, toto práve tá psychológia za tým celým a aj potom s tými deťmi, hej, že lebo čo deti? No, tak, s deťmi sa super robí, ja som to videl len ich to musí na Korčuliach, keď sme boli s bratovou malou. A vravím, poď rýchlejšie, vieš, a nečap si tak. A trošku ju akože vyladíš, tak hrou a zrazu zistíš, že ide to lepšie a lepšie. A ona už keď vidí ten úspech, tak ju to tiež začne baviť. Tak. No a to je to presne, čo hovorí, že tie decká to musí v prvom rade baviť. Že môže, jasné, že budú chcieť hrať jak Federer, lebo ho videli v telke, alebo teda teraz už nie je jeho. Ale majú vzor, to je najlepšie, čo môže byť. No, potom keď príde nejaký amatér, to nemyslím zlom, ale amatér akože to nehráva a povie, videl 6-krát Federera, tak to chce hrať presne ako on, aj keď drží druhýkrát raketu, tak tam už to úplne nepomáha. Ale a ešte sa tomu rozumie. Ako každý slova, každému športu a každému záležitosti. Idem na ten tretí sip. Nedávno som na tretí sip a ohodnotím aj rum, ale nedávno som počul takú krásnu teóriu o tom, že čím menej sa danej problematike rozumieš, tým viacej sa tváriš, že je rozumieš, viacej o nej rozprávaš a dokážeš rozprávať obšírne veci napriek tomu, že nikam nevedú. Toto robí už budem radšej ticho. Nie. Ako napríklad, vieš, teraz je politika. Všetci sa rozumejú politike. Ja sa tomu nerozumiem vôbec. Ja len viem, že keď som začal podnikať, tak som platil nejakú, ja neviem, čo to bolo, daňová licencia, vieš.
keď podnikáš, tak nemáš len tak na rozdávanie. A zrovna to bolo, tak hovorím, títo mi tam úplne nesedia, lebo mi nepomohli veľmi zo začiatku. Potom bola korona, to o tom sa nejdeme vôbec baviť, to išlo úplne celé zle. Ale vrajím, ja sa nerozumiem politike, ako že by som teraz sa išiel o nej debatovať. Alebo... Počúvaj ma, ty si to normálne vykruškoval a jedno za druhým. Kým ja si pokecam. Hovor, ďalej. Jednoducho. Niekedy, toto ináč sa mi páčilo, to povedal Kubo Lužina. Kubo, ja ťa pozdravujem. Ináč výborný človek, veľmi dobre sa s ním debatuje aj všetko. A on povedal, že ja nechcem mať na všetko názor. On povedal, ja sa zdávam proste pri niektorých témach, ja nechcem mať na to názor. A to by si mal povedať každý jeden človek. Nerozumiem sa tomu, povedz mi tvoj názor, ten mi povie názor, ten mi povie názor a ja si z toho nejaký taký svoj spravím. Ale nie, že videl som tam, jak ty si povedal, 6-krát som videl toho tenistu hrať a teraz sa tomu rozumiem. Nerozumiem sa tomu. Ja čím viacej spoznávam nové rumy, tým menej o tom viem v konečnom dôsledku. Ale to je to uvedomenie práve tej svojej v úvodzovkách malosti, že tu je tak veľa vecí na spoznávanie a tie veci sú tak komplexné, že nikto nemôže povedať podľa mňa, že niečomu na 100% rozumie. Problém je, keď začneš hovoriť o všetkom, ako keby si tomu rozumel, tak politika, šport sú presne tie dve témy, kde sa to stáva často. No, tak už tu máš aj medicínu v poslednej dobe, ľudia prepínajú. Mňa ani tak nevyrušuje, keď niekto nemá názor, alebo keď ho má, ale keď má vlastné fakty. Lebo jedna vec je, neviem, teraz nechcem zase niekomu pripisovať ten výrok, ale že máš právo na vlastný názor, ale nemáš právo na vlastné fakty, lebo z nich sa potom tie názory odvodzujú. Ale keď my už popierame v dnešnej dobe vlastne úplne všetko... Gulato z zemegule. No tak však to každý nech si vyhodnotí, hej, že dneska zrovna som videl taký obrázok, že bol ako keby slnečný lúč na Zemi, fotka, krajina, slnečný lúč. A že teda, že pre plochozemcov, že to je odpoveď, že to je určite z globusu vlastne tá tyčka, na ktorej tá Zem sa otáča, takže hej, no. Yes. Ale vieš, ja som napríklad zažil, že chalan zobral tanier a vylial na ten tanier vodu a povedal, že vidíš, a tá voda sa tu drží. Potom zobral citrón, oblial a povedal, vidíš, a je obliatá iba vrchná časť toho citrónu. Takže keď prší... Veda je veda. No, tak si vrajím, ja by som chcel vidieť mrak veľký cez celú zemegulu. Proti vede niet boja. Takže taká pekná hviezdička tu vznikla v tomto prípade. No, vidíš to. No. Takže teraz sa ti to rozvetvilo. Tento rum ti išiel. Žiadna chuť tam nedominovala, takže by tam bola 5 alebo 6. Ale každopádne, ja keď sa na to pozriem, tak by som čakal, že ten rum bude spicy, potom tam je nejaké ovocie a kvetiny, tie tam asi dominujú najviac. A zároveň s tým ide teda aj, tam je, ktorá nevidím to? Sladkosť. Aha, sladkosť. Čiže je sladký, je citrus, je sladký, je ovocný a je korenistý. Je, áno, vyvážená chuť. A vyvážená chuť, hej, lebo vidíš, že, teda vidíš, ty to vidíš, ja to vidím tiež, že hýbe sa to medzi 4 a 3. Takže bude trošku menej spicy, ale bude trošku ovocný a bude trošku sladký. Super. Tak mi to vyšlo, no neviem. Od 1 do 5 ho teraz ohodnoť. Je to na tebe, keď mu dáš 1, dáš mu 1. To nedám. Keď mu dáš 4, je to úplne celé na tebe. Nechcem byť, že nemám názor. Hej? Každý ten výrobca ráta s tým, že to nebude chutiť všetkým. Ja dám 3 zase do stredu, pretože opäť, že je veľmi piteľný, ale neodstrelil mi dekel. Hej, že není to nič, čo by som si teraz povedal, že ten musím si dať, keď bude nejaká oslava. Rum, ktorý si teraz pil, tak rum sa volá vlastne World's End, je to môžem teda... Jasné, musíš. To je vlastne pre tých, opäť, máme plochu zem a to sa robí tam, ako je ten kraj. Hej? Tam, kde už padajú všetci dole. Áno. Hej, tak to je pre nich, to bolo v tom filme Ja som z toho kmeňa, ktorý žil na konci sveta a všetci sme už spadli dole, aj ja. Vlastne ja nie. Hej, tak toto je v podstate koniec sveta. Je to Spiced Rum, ale tu už si cítil, že je taký plný, a mne sa páči, ako si našiel, že je tak fajne vyrovnaný. Jedna vec ešte, privoňaj si ho teraz, už z prázdneho pohárika. A páči sa mi, že v Zandhovene je očividne nejaká, neviem, buď to plnia, alebo... väčšina týchto rumov samozrejme nerobí sa v Európe, hej, čiže príde to sem,
v niečom veľkom a tu sa to naplní, častokrát sa to stáva. No a teraz, keď si ho privoňaš s tým, že už tam nie je alkohol, tak ti vlastne tá vôňa sa zasa trošku zmenila. Ale za mňa ako keby vystúpili všetky tie aspekty do popredia, ale opäť, že vyvážené, že možno by som posunul každé jedno to číselko vyššie. Ale čo sa týka vône. Ale áno, čo sa týka vône, hej, ja rozumiem, ale opäť, znova tam je to nasladlá vec, je tam korenistá, podtón a ovocie zároveň to ovocie. Máš aj ovocie áno, teraz áno, už. Čiže tento rum je ako vonia, tak chutí. Hej. To sa málo kedy stáva. No, toto... Takže World's End, keď budete chcieť niečo... Vieš čo, ja mu dám asi 4 teraz. Znova spätne. Len na základe toho, že ti vlastne intenzívnejšie voňal. Nie na základe toho, ale keď sa nad tým zamýšľam spätne, tak keď ho dám ako keby do nejakých kategórií, tak je veľmi piteľný, veľmi lahodný, nie je až taký sladký a tieto vyváženosťou sa mi to celkom ľúbi. Takže ja mu dám asi nakoniec 4. 4 hviezdičky. Ako si ty povedal, že chlapi vždycky iba tú jednu hviezdičku. Tak ja teraz máš stále možno si to opraviť. Aby som to opravil, tak vyfarbičkujem všetky. Dobre, tak si napíš teda, že to bol World's End a bol to teda Spiced Rum. Ale je tam napísané, že je to teda Spiced a je to teda rum. Takže mal by spĺňať to, čo by mal spĺňať. Zneutralizuj si, daj si vodu, daj si kafe. Pôjdeme na vzorku číslo 3 a ja by som ešte zbehol k tomu športu, to je podľa mňa taká vzácna téma. A športovať by mali podľa mňa ľudia, jediné porovnávanie sa, kto je v čom lepší, by malo byť podľa mňa v športe. Viesť vojny je podľa mňa úplne strašná hlúposť, ja neviem, kto to vymyslel, to by malo byť zakázané celosvetovo. Tak ono je. Nech si zašportujú medzi sebou, vieš. Kto doskočí ďalej alebo dopluje ďalej. A každopádne šport, keď nie je tenis, viem, že ty máš rád futbal, daj si vzorku číslo 3. Ja ďakujem pekne. Nech sa ti ľúbi. Na to nadájaš. Máš rád futbal? Mám rád aj futbal, áno. Mám, áno. Ty si bol ale aj na nejakých takých, že veľký štadión, veľký klub. Čo bolo také, že najviac pre teba? Akože nemôžem povedať nič iné, ako že som bol tesne pred začiatkom pandémie v decembri, to bolo kedy 2020? 2021 začala pandémia, že? 20 začala? 20, tak 19, pardon. Už sa mi to zlieva. Tak v 2019 decembri som bol na El Clasicu, na Nou Campe. Nou Camp či Camp Nou? Camp Nou, na Slovensku Nou Camp, to tak akože je zaužívané. Camp Nou sa volá ten štadión. To je ten nový. Nou Camp by bol starý? Alebo nie, to je... Tak sa volá ten ich v zásade starý štadión. Akurát on sa volá Camp Nou, ale my to tak zvykneme, že na Nou Campe sme boli, no tak to je asi len o tom, čo je zaužívané tu nejak v našom názvosloví. Ja som bol v tom, že to sú dva rozdielne štadióny. To je tak ten istý štadión. Hokej som tam. Aj hokej, akože aj na vysokej škole sme si teda kúpili výstroj, hoci som predtým nikdy hokej nehrával, chodievali sme partičkovať. Ale ten futbal predsa len je taký dostupnejší, takže tomu som sa aj tak nejak viacej venoval aj v tom Belgicku. Bola taká Liga národov, kde sme hrávali za Československo alebo Slovákov. Nebolo až tak veľa a Čechov tiež až tak nie, takže sme mali jeden taký... Sme sa doplnili. Verím tomu, že to bola najlepšia partia, aká tam bola zo všetkých. No samozrejme. Akože taká tá Tak vieš, no, zápasy boli v piatok večer. A je mi to jasné, že ste boli najlepšia partia. Ale vrátim sa k tomu El Clasicu. Samozrejme, že... Ja ťa stopnem. Komu si fandil? Lebo teraz sa posluchači rozdelia na dva tábory. Je to prirodzené, akože však futbal vo všeobecnosti a šport spája a rozdeľuje zároveň. No ja som Kule, ja som od malička fanúšik Barcelony. Mne sa páči ten názov, že Meskeum klub, akože viac ako klub, lebo možno, že teraz to už až tak neplatí, lebo však tie peniaze tým viacej hýbu, ale boli časy, kedy boli ambasádormi UNICEFu, kedy v Afrike otvárali akadémie, kedy, a nie len v Afrike, ale po celom svete, pomáhali stavať nejaké školy, škôlky, čiže pre mňa Videl si tam niečo to svoje. To za tým zase, ako keď nepiješ rum, ale čítaš ten príbeh toho rumu, tak aj príbeh toho futbalu. No a poviem len toľko, že po 12 rokoch sa skončilo bezgólovou remízou El Clasico práve vtedy, keď som tam bol ja. Takže tak si nasával iba tú všetko naokolo, ale gól som nevidel. Áno, ale potom možno, že druhý zážitok bol, keď sme boli v 2008,
áno, v 2008 na brigáde v Manchestri. No a samozrejme, keď si v Manchestri, tak ideš na futbal a hrali s Juventusom. To musel byť tiež pekne. To bolo, áno, bol to oni majú prípravný najväčšiu zápas. fanúšikovskú základňu na svete, že vraj Manchester. Ktorý? Asi United. Jasné, no, že United. no. Neviem to posúdiť, toto som sa tým nikdy nezaoberal, ale bolo to prvýkrát som bol na takom veľkom štadióne, veľkom futbale a sedeli sme úplne že za bránou. Fakt, že totálne za bránou prvý rad a neviem, Ryan Giggs vystrelil na bránu, tam tá sieť sa tak nadvihla a lopta padla predo mňa. Hej, a teraz ja ten tak na hokeji si zoberiem, ako sú ten 20-ročný chalán teraz vyplašený, že som chytil tú loptu, pozerám sa, že čo, sieť som dval a hodil som ju Buffonovi. Hej? A teraz, že nevieš čo, ja som hodil Buffonovi. No. Takže to bolo veľký zážitok pre mňa, no a potom som viackrát bol medzi tým akože aj na väčších štadiónoch, ale asi z toho jednoznačne to je o klasiku, lebo tým, že fandím Barcelone, tak to je ten vrchol. No. Ja som videl jedného chalaniska tiež nejakým spôsobom, veľmi rýchlo nahral loptu, aby oni hodili out a dali z toho gól. Neviem, či to bola nejaká Chelsea, ale myslím, že anglická liga. A to chalanisko bolo vidno. Chytil loptu, hneď hodil, rozohral a jeho potom zobrali, aj mu poďakovali, aj ho zobrali na večeru, akože z hráčik, ten bol hotový. A no. to sú tie malé veci, ktoré podľa mňa v športe sú veľmi pekné. Že teba to reálne nestojí nič, ale ten chalanisko bude mať zážitok na celý život. Je to tak, no, že tým, keď som povedal, že šport spája, tak aj motivuje a či je to, ja neviem, v NHL, hej, čak tam je to úplne bežné, že nejaká taká community responsibility, hej, že tá zodpovednosť, nie je to len o športe, ale je to aj o tom, že čo predstavujú tí športovci, však chodia do nemocnice, chodia, neviem, na nejaké zbierky a proste snažia sa naozaj v rámci tej komunity fungovať a som rád, poviem to na rovinu, že aj tu nás sa to trošičku dostáva do týchto kolají, aspoň čiastočne, že videli sme video, že hádzanári podporili hlasovanie za čistinku a Lidl čistinku v meste. Čiže toto sú presne tie veci, ktoré podľa mňa ten šport by mal nejakým spôsobom niesť. To ale aj hokejisti mali teraz. Andrej Mesároš tam spravil vlastne tiež áno, no, na zimáku. To sú super veci. Sú super veci a presne ako si povedal, že nikoho to nič nestojí a mnohým ľuďom to môže naozaj že zmeniť život. Keď to tak poviem. Tu máme Kaufland, ten Kaufland Car-Park sa otváral tiež nedávno. A ja sa pamätám, keď bolo to hlasovanie, keď ja som sa k tomu nejak dostal, sme boli asi 8 a viem, že potom akože brutálna mobilizácia a my sme to vyhrali. A viem, že Kežmarok bol prvý. A ja už sa len pozerám, Kežmarok, vieš, ako to krčmové, nás tu nejaký Kežmarok nebude obiehať. Hej. No. Ináč bol som tam asi 2 týždne dozadu, sme tam spali. V Kežmarku, nie na Car-Parku. Nie, to ešte nebolo otvorené. V Kežmarku sme spali a tam reálne večer o 8 ja som mal pocit, že to mesto, to centrum, že to sú kulisy. To bolo zhasnuté, ľudia normálne, komparz už bol doma, fontána vypnutá, tam nebolo o 8 žiadny život. No, bohužiaľ. Chápem, ale teraz budem trošku provokatívny, že u nás je to ako? To si tiež povedzme, že dobre, keď sa nebavíme o piatku, o večeri alebo o sobote. V týždni, vieš čo, našli sme v tom Kežmarku nakoniec jeden podnik, kde bolo tak, že sedeli tam dámy na vinku, hej, asi nejaká partia, kamošky, whatever, a okolo možno 10. sedeli na vinku a potom tam boli ešte 2 stoly, takí, že mladší ľudia a potom tam boli chlapí, čo proste prišli na pivo. A my sme boli ďalší stôl, ktorý tam jednoducho sedel. Takže niečo tam existuje, ale to bol jeden jediný podnik, kde sme našli reálne ľudí a ako tak nejakú normálnu ponuku. No, u nás o 10. večer možno 3-4 podniky nájdeš. Ja ani som nemyslel tak, že či je niečo otvorené. Hej, samozrejme, že to s tým súvisí, ale že keď sa prejdeš pondelok večer po centre mesta, tak ako veľmi ťažko nejak môžeš povedať, že by to žilo. Hej, že... Žiť to nežije, akože dokážeš si sadnúť, dokážeš si dať pivo, dokážeš si dať nejaký panák. Drink si nedokážeš tu už dať. Ja vnímam tie drinky trošku ináč. Nie je to o drinkoch za mňa, hej, že samozrejme, že rozumiem tomu, ale že nie je to za mňa o drinkoch, je to o tom, že máš ponuku, že máš za čím do toho mesta ísť, hej, vo všeobecnosti. Teraz či sa bavíme o kultúre, či sa bavíme o trávení voľného času, proste tie priestory, keď, vôbec to tu nechcem porovnávať, ale že keď Válo v Bratislave hovorí o živých miestach, to je taký jeho koncept, tak vlastne čo je toho logika? No, že ľudia budú schopní vyliesť z tých svojich bytov v tom najlepšom slova zmysle a tráviť ten čas v tom verejnom priestore. Hej, že... No ale keď už nejdeš do krčmy?
Už akože nemáš veľmi kde ísť. No, to je to práve, že nemáš veľmi kde ísť. Že keď už nie sú tí ľudia v krčme, v podniku, v bare. Ako to je samozrejme beh na dlhé trate, je to samozrejme spojené aj s nejakou hospodárskou situáciou, aj s tým, ako tu fungujeme, ale ako minimálne s tým treba hýbať. Hej, že... Prvý sitcom, čo natočili Česi, alebo sitcom, prvá nejaká taká komediálna alebo zábavná relácia bola Hospoda. Áno. Bolo to proste o chlapoch, čo sedeli v hospode. A tam zaznela jedna krásna vec, že čím bude horšie, tým viacej budú ľudia piť. To už musí byť ako zle, keď už ľudia ani nepijú. A nestretávajú sa, hej, čo sú doma zavretí a po kalíškoch si potme ulievajú. Ty si mi tu ulial, tak ja nebudem až taký tragický v tejto chvíli. Idem napísať, že čo som tam cítil. Poď, lebo zvrháva sa to viac debata ako to vôbec nie je problém. Ale to vôbec nevadí, jasné. Čo si cítil vo vôni? Cítil som tam viacej drevnatosť v tejto chvíli. Dobre. A cítil som tam viacej ako keby takú olejovitosť. Čiže oriešky... Tie oriešky až tak nie, ale skôr taký nejaký olejový nádych. OK, dobre. Takže olejovitosť a drevnatosť, hej, tam bola. Už si ho aj zohrial, takže už sa môžeš v podstate napiť. Idem na vec. A ja viem, čo máš ďalšie vzorky, lebo prvé podcasty som robil tak, že som nalial, vieš, a bolo strašne veľa vecí okolo toho a zabudal som, aké boli vzorky, takže ja som sa prekvapoval spolu s hosťom. Ale teraz viem, čo ťa čaká. Tento je asi, že chuťavo, že najviac na prvú ho vieš identifikovať. Tak poď. No, počkaj, ešte si dám. Ti potom ešte dolejem. Len samozrejme, zasa keby som ti ho teraz dolial, tak na degustáciu to nie je úplne vhodné, lebo nestrávil ten čas v tom poháriku. Bol by čerstvo naliatý. Tak, toto je veľmi rozhodné. Takže tento rum, ako chutí, tak vonia. To znamená, ty si dal oriešky na hodnotu 4 a drevnatosť na hodnotu 4. Tam drevnatosť, káva. Káva, drevnatosť. Ostatné je na jednotke. To znamená veľmi jednoduchý rum. OK. Dobre, spoj si to. Toto bola veľmi svižné hodnotenie. Ja si to vymalujem zase. Takže tento rum proste ide oriešky, ale keby tam mali byť oriešky, alebo tá olejovitosť, aké oriešky by si tam povedal? No, toto je... Tretí síp. Áno, nevyhnutný. Túto chvíľku mlčania som aj rozmýšľal, že ako, ale sám som bol prekvapený. Alebo nie, že prekvapený, sám som čakal, že čo príde. Keď poviem para orechy, tak... Nemáš sa ako pomýliť? Nie. Vieš čo? Ako keď sa, vieš, lebo keď povieš para orechy... Nie, to som zo strany dal, že... Tebe môžu chutiť nejako, mne môžu chutiť nejako, ale môžu sa tam spájať. A keď nie je para orechy... Asi mandlovitosť. Takže mandličky, kľudne si tam môžeš dať, že mandlová chuť, hej, keby si chcel, alebo pri tej drevitosti si môžeš dať napríklad, že či je to súd, alebo či je to nejaké také navohnuté drevo, lebo aj to sa niekedy stáva. Že by až akože takto si mal... Nie, to nehovorím konkrétne o tomto rume, to vrajím tak ja tam cítim tam veľmi jemný taký náznak tej kávy. OK. A tá drevnatosť, to zase úplne neviem. To skôr, keď udíš čerešňou, tak vieš, tak ale takto. A od 1 do 5, ako by si ho ohodnotil? 4. 4, výborne. No a to, čo si momentálne degustoval, je teda Carupano 21 rezerva Privada. Fíha, to je... A tento rum... Tu sa dostávame trošku do takej exkluzívnejšej úrovne. Áno, aj čo sa týka ceny, je to poznateľne trošku lepší rum, ale cítil si aj tá chuť, bola už taká komplexnejšia, vyzretá, ale keby si ho mal napríklad porovnať s tou dvojkou. Dvojka bola World's End, čo bol vlastne Spiced Rum, ktorý bol trošku dotvorený aj nejakými teda dochucovadlami. Tento rum, keby si ich mal porovnať, po ktorom by si siahol skôr. OK, takže skôr niečo také, také vyzretejšie a menej sladká. Áno, okay. Ja celkovo, jak som aj povedal, že v tej sladkej škále to musí byť veľmi jemné a niečím ako keby dotvorené. Nemyslím umelou záležitosťou, ale že voňavejšie. Napríklad ja mám veľmi rád z tých takých klasických, ktoré sú bežne dostať Piráta. Lebo není až taký sladký. On je dosť taký citrusový. Áno, taký svieži. Takže to presne to je tá sviežosť, ktorá mi tam, že keď to aj není nič
v úvodzovkách exkluzívne, takže to musí mať niečím takú charakteristiku. Takže tento sem vrátim a tento sa mi páči, musím povedať. Dobre, napíš si tam teda, že Carupano, Carupano daj si, že 21, aby si sa vedel potom orientovať. No a keď si prídeš sadnúť do baru, predstav si, že prídeš si sadnúť do baru sám. No. Kam si sadneš? Aké miesto zvolíš? To není len o bare, ale aj o reštauráciách, celkovo o priestore. Ale tým, že prídeš sám. Chodievam sám, akože ja rád trávim čas aj sám, keď niekedy viem, že to Človek potrebujem. sa najprv musí naučiť byť sám so sebou. A keď vojdem do reštaurácie alebo do nejakého priestoru, tak vždy si sadám tak, aby som na celý priestor videl, aby som bol chrbtom k stene a všetko, čo sa deje, videl. Takže určite to nebude chrbtom ku dverám. A pokiaľ možno, tak naozaj tak, aby som mal prehľad nad celým priestorom, čo sa kde deje. Väčšina ľudí, čo bola takto v podcaste, tiež si sadá tak, aby mali jednoducho prehľad. A vždy spomeniem to, že my sme sa to aj na strednej škole učili, že jak sa rozdielujú charaktery, žena a tak ďalej, okrem iného. Aj to. A dobre, keď vchádzaš do baru a ideš so ženou. No jasné. Kto ide prvý? No, vchádzam do cudzieho priestoru, takže vojdem, otvorím dvere a potom ide žena, ktorej tie dvere držím. Dobre, prečo sa to tak robí, vieš? No, pretože vždy, keď vchádzaš do cudzieho priestoru, tak muž by mal byť ten, ktorý ho čelí prípadnému nebezpečenstvu. Rekognoskuje, aby áno, presne tak. Terén, áno. Tak. Už na divokom západe to vzniklo, pretože keď už ženy mali prístup do barov, čo nebolo kedysi štandardom, tak v tých baroch sa dosť často strieľalo. Takže aj kvôli tomu to bolo. Ináč, to bolo aj v 90. rokoch v baroch na Slovensku, ale tak... Áno, dobre, poďme ďalej. Hej. Na divokom západe sa používali sneky. Veľakrát to boli burské oriešky. Proste arašidy, ešte v tej šupke a to sa hádzalo po zemi. A potom sa normálne chodilo, to sa nezametalo. Bol som v jednom takom džinovom bare, kde sa toto deje a chodil si tam po tých burákoch. Ako bolo to dosť humus za mňa, ale zase je to zážitok. No, ale v minulosti to malo absorpčnú schopnosť. Keď si niekoho zastrelil, absorbovalo to krv. A vlastne nenapadli iné tekutiny, že teda v tom bare, že mohli, ale dobre. Čokoľvek, však vtedy sa dosť veľa ináč aj tabak žul, tabakové listy, hej, že sa chodili normálne a plulo sa kade tade. Bol to divoký západ. Užitočné, že ja sa tu veľa vecí naučím dnes. Takže... To keby si ešte prišiel na barmanský kurz, tam sa toho dozvieš ešte viacej. Alebo na nejakú najbližšiu degustáciu, ktorá bude. Ja si dám kávičku zatiaľ. Daj si kávičku. Ja mám ináč veľmi rád, mám presne tieto príhody popri tom všetkom. A ja aj keď robím teraz tie degustácie, už mám taký pocit veľakrát, že samotný ten rum, tá degustácia ide do úzadia a ja mám veľmi rád tie príbehy. Lebo aj tie príbehy si ľudia zapamätajú. Vieš, ja keby som ti hovoril, že no a ten destilát zrel 4 roky v takých súdoch, pri takej a pri takej teplote, pri takej a takej vlhkosti, tak ťa tam... Do rána nevie nikto. No, do rána nevieš. Ale keď ti poviem, že tento rum zreje napríklad v jaskyni, prečo zreje v jaskyni? Je to fakt? Tento nezreje, ale hovorím príklad. Dobre. Hej, že zreje v jaskyni. Prečo v jaskyni? Vieš, už ťa to tak nejak viacej nadchne. Vieme, kde si sa dáš. Vieme, že púšťaš dámu prvú. A teraz ešte ale takú otázku jednu ti musím dať. Poď. Keby bol jeden jediný stôl voľný, ten v rohu. Potom je stôl, kde vyslovene nechceš sedieť, lebo je v strede, je okrúhly a nesedelo by sa ti tam dobre, ale ten stôl vzadu v tom rohu je špinavý, že odtiaľ pred chvíľkou odišli hostia. Sadneš si tam aj tak? Alebo čo spravíš? Viem, že toto by nemalo úplne akože byť súčasťou štábnej kultúry, ale ja ten stôl chcem, takže ja idem tam a počkám, kým mi ho upracujú. OK. Lebo sú ľudia, ktorí si vyslovene, že nesadnú. Pre mňa je dôležitejšie komfort tie ďalšie hodinu alebo 2 hodiny, keď tam sedím, ako to, že či teraz mám že 30 sekúnd alebo 5 minút, kým mi niekto ten stôl prichystá. Takže... Lebo my ako ľudia z gastra, my sme ti vedeli povedať, že 7, možno 8, možno 8 ľudí z 10 si sadne za špinavý stôl. A ja sa snažím prísť na to, že prečo. Hej? To je ako, bola sestra na podcaste a vraví, že ako vždy ženy chodia 2 na záchod, že prečo? A ona vraví, neviem. Takže ona mi to nepovie proste, ale to ti žiadna žena nepovie, prečo chodia po 2. Ale tu už chodia od základnej školy. To nie je, že teraz sme na party, jedna drží nemusíme dvere. sa tváriť, že toto není záhada mužského pokolenia, ktorú asi nikdy nerozlúskneme. No jasné, že nám to nepovedia. Ale no, asi nie. Keď... Asi nie.
Neviem, akože keby boli, že 2 stoly vedľa seba tam v tom rohu a jeden je zaprdený a druhý je čistý, tak samozrejme si sadnem na ten čistý, hej, že to není, že... Ja by som si aj tak sadol na ten špinavý. Ja nie, ja by som akože vyhodnotil váhu, že či 89% alebo 92% je ten stôl lepší alebo horší a potom by som, ale nechcem robiť, že niekomu že zbytočné starosti, to znamená, že by som si sadol na ten čistý, ale keby bol jediný, tak určite by mi to nerobilo problém. Ja by som si sadol kľudne aj za ten špinavý. Ale teraz a skôr je by to, som že... volil ten, lebo ja sa na to napríklad pozriem, že príde ten človek z práce veci, umie stôl. To by spravil tak či tak. A teraz jednoducho ja už som tam prichystaný a už počas toho napríklad, jak ten človek príde zobrať tie veci, už napríklad, už som otravný a poviem napríklad, čo si dám napiť. A z hľadiska lebo ja gastrobontonu... málo kedy chcem čakať v tom podniku. Lebo ja už viem, čo bude nasledovať. Vieš. Viem, čo chcem piť väčšinou, viem, čo chcem jesť. Takže poviem, aký nápoj. Ona ma za to nenávidí, ale ja už tam smerujem, že z hľadiska gastrobontonu je to ako, že nemal by si sa dať za špinavý stôl, nie? Či? Nemal by si, no. No. Ja veľmi rád porušujem veci. Nebudem sa tváriť, že teda som není... Aj veľakrát, keď prídem a viem, že jednoducho, ja viem, že sa to nerobí, ale aj minule som prišiel k stolu, sadol som si, po 5 minútach proste neprišiel personál. Ja im nebudem písať recenzie, že dlho som čakal. Prišiel som k baru a vrajím, prosím vás, dvojité espresso. Lebo keď si dám kafe, vždy pijem dvojité espresso. A bola odpoveď, že objednávame pri stole. Vrajím, fajn. Tak som išiel k stolu a čakal som, že niekto príde a znova sa ma to spýta. A prišla a vraví, že iba to dvojité espresso? Vrajím, že áno. Prepáčte, že som prišiel, len jednoducho nevedel som, či máte robotu alebo nemáte, tak som vám to proste prišiel povedať iba k baru. A že nie, že v pohode... Zase sme pri tom, čo sme sa bavili pred chvíľočkou, že je to človek, ktorý môže byť v nejakom stave, môže byť v lepšej nálade, v horšej, ale akože áno, v zásade, keď komunikuješ normálne, tak by to nemal byť problém nikdy. No ako väčšinou ja to mám takto, že presne viem, čo chcem a som veľmi rád, keď to môžem tomu človeku čo najviac, najrýchlejšie povedať. A už potom, ako keby nech nemá, ja neviem, či starosť so mnou, alebo prácu, ale ja už sa vtedy chcem venovať napríklad to, kvôli čomu som tam prišiel. A tak, no. Je ale paradox, že keď tam chodíme do toho klubu, podniku, baru večer, tak je každých 5 minút proste ten človek pri stole. Ale keď tam prídeš na kafe, tak strašne dlho čakáš. To je ten paradox. Večer sú fakt každú chvíľu tam. To potom tak aj vyzerá. OK. A cez deň proste... Asi na kávu máš čakať. Stáva sa ti aj to, že dajme tomu, že keď už dlho čakáš, alebo keď si príliš možno nervózny z toho, že tá obsluha nefunguje tak, ako aj sú tvoje štandardy, čo normálne postavíš a ideš? Stalo sa mi to, jasno, už sa mi to stalo. Kedysi sa mi to stávalo častejšie a teraz už si veľakrát poviem, že už sa nechcem náhliť a tak ďalej. A kedysi som aj robil také veci, že som sa tváril, že všetkému rozumiem, a že som im aj chcel do toho kecať a potom som zistil, že to absolútne nemá zmysel. No, tak či tak asi... Keď budú chcieť, nech prídu na kurz, tam sa o to možno... A tak či tak by to nepadlo na národnú pôdu, absolútne by to nevyriešilo nič. Nasratý, tak akože čo, teraz im povieš, ako to má robiť, tak asi aj tak úplne si to nezoberie. Vieš čo, stalo sa nám, teraz sme boli nedávno v Michalovciach, sadli sme si, vyhlásená nejaká reštaurácia tam bola, sadli sme si a reálne sme museli odísť, lebo my sme boli hladní. A ku nám za 15 minút nikto neprišiel. Tak sme sa proste zobrali a odišli sme. A potom ti vyhodí aj Google, že boli ste na tomto mieste, jedli ste a tak ďalej, tak proste som nechcel hodnotiť. Lebo som nemal čo hodnotiť. Takže sme jednoducho sa zobrali a odišli, lebo nás neprišiel nikto objednať. Proste na terase boli ľudia a ku nám neprišiel nikto. Tak asi nás tam nechceli, tak sme šli ďalej. Tiež to takto vyhodnocujem, že nemusím tam robiť halo okolo toho, ale proste zjavne nikto nemá záujem o to, aby prišli tu bol klient, takže je to v poriadku. No. Ja napríklad, keď prídem, boli sme teraz, nedávno bol som brať nejaké rumy a vrajím malé netery, že nech ide so mnou, že tam majú akože, ja neviem, čokoládu, cukrík, alebo čo si zobere, vieš, lebo mala mať meniny a aj pri tej príležitosti som tam bol s ňou. A vrajím, hýbaj so mnou, že tam sú také dobré tety a tak. Ja som si proste vybavil objednávku a ona dostala 2 pera. Neboli to pera tej firmy. Boli to pera nejakého alkoholu. To znamená, oni spravia tie pera kvôli tomu, aby si ich zobral. Hej, ale keď máš podpisovú akciu a potrebuješ, ja neviem, 10 000 podpisov, potrebuješ 10 000 pier. Asi pravdepodobne. Hej, akože, áno, len tie skrátky, vieš, to skôr ma zaujíma, ako to, že či to pero
máš vyrobiť, no máš, hej, taký je, a nepýtaj sa prečo, ale že ako tí ľudia uvažujú, že naozaj, že to pero, že super, že to pero chce mať. Ľudia berú krígle z podnikov domov. Vieš, som robil kedysi aj ja. No, tie krígle si proste zoberieš, ale na čo mne by bolo doma 6 kríglov, ktoré nie sú rovnaké? To nie, ale počkaj, my sme mali v partii, že na chatu sme to nosili, že čo najviac rôznych kríglov, že sme zberali. A dokonca raz sme ten 2-litrový Paulaner z námorníka zobrali, Šebo ho do batohu narval, hej, že sa mu tam nezmestilo, lebo to bolo takého vado. 2-litrový? 2-litrový tam mali jeden čas. 2-litrový? No viem, že duplák akože duplák klasický, je štandard. Hej, ale tam mali jednu jeseň, tam mali 2-litrový. A normálne to jeden pohár tam mali a vy ste ho zobrali, že? Tak to neviem, koľko ich tam mali, ale proste Šebo ho zarval do tohto doteraz existuje a sa s ním potužujeme, takže... 2-litrový, OK. No. Lebo zobrať to, boli sme so sestrou večer vonku, sadnúci na drinky a ona ukazuje, čo mám? 6 pohárikov, vieš? Rôznych panákov, neviem, na čo ti to je, to tam ideme vrátiť, lebo tebe to chýba. OK, keď to je na tom nejaká reklama, nejaký brand, tak samozrejme to ti dodávajú ti to zadarmo, ale už ani to tak nejak veľmi nefunguje. Ja zase napríklad mám rád, keď je to bez brandu. Čo najviac, čo najčistejší, nech je ten pohárik. Či to je tričko, či to je proste pohár, ja sa s týmto stotožňujem. Poďme na vzorku číslo 3, ale dokončím iba to... 4. Ty piješ a mne to ide, dobre. Vzorka číslo 4. Ľudia si proste nejak tak berú tie suveníry, lebo čo je doma, to sa niekedy zíde. Môj detko napríklad chodil na huby, zberal strašne veľa hubov, hríbov, všetkého, ale ich nejedol. Keď ich mal v polievke, tak povedal manželke, nech ich vyťahne. To veľa ľudí takto má. A plus mal plný dvor všetkého možného. To sa zíde. Nebudem hovoriť, a tiež sme našli všetko možné. Ja neviem, je taká tendencia proste to tak akože škrečkovať a že však nikdy nevieš, kedy sa ti to ešte môže zísť a tak. To sa ešte... Ale akože ináč v Považskej je jeden elektrikár, neviem, či si u neho niekedy bol. Tiež on je kúsok od váhu a on má dvojizbový byt, teda dom. A on na každom tom poschodí, teda dvojposchodový, dvojposchodový dom, na každom tom poschodí má neskutočne veľa elektroniky. A to sa hovorí, že ak to neopraví on, už to nedokáže opraviť nikto. Nebol som u neho, ale... To je normálne magické miesto, lebo on na takom malom miestečku, vieš, pôsobí, opravuje všetko. Ale my sme boli u jedného raz so starým gramofónom tuto pri Domanižanke na Lánskej, ako sú tie domy. To je on. Áno, tak to je on. No, ale nebol som u neho doma, iba som ho doniesol a opravil ho, lebo všetci nám povedali, že už sa to nedá opraviť. Áno, ak on povie, že sa to nedá opraviť, už naozaj sa to on to opravil. A tiež ja tam prídem, napríklad kľúče od auta a tak ďalej, proste vymeniť baterku a on povie, no a zosilil som tam ešte toto a začne rozprávať nejakou rečou, ktorej ja absolútne nerozumiem a potom vlastne to skončí tak, že 7 €. Hej. A vieš, a ty máš pocit, že zrazu ide, že opravil celý svet a on ti povie 7 €. No, lebo viete, musím tak. Ešte sa ti previnilo, že si vypýtal veľa. Áno, to veľakrát býva a u neho teda úplne. Doniesol som mu tam aj nejaké svetlo, toto blika. No, vymenil som toto, zaletkoval som toto, zaizoloval som hento, 4,90. Vieš, alebo takú nejakú nesumu ti povie. Hej, to je dvojité espresso v bežnej kaviarni, hej, že... 4,90. Jaj. Prepáč, teraz tam aj ja hovorím jazykom, ktorému nerozumieš, ale v poriadku. Hej, no, ináč to išlo neskutočne hore. Šialené, ale dobre, však... Tak asi na káve však sa podniky najviac zarábajú, nie? Lebo tam je... Na káve zarábaš dosť, aj najobchodovanejšia komodita takmer na svete, hneď po rope. A na káve sa zarába určite dosť, ale na niečom tá kaviareň zarobiť musí, ale niekedy mi prídu mi prestrelené niekedy tie ja to sumy. Nejak neodsudzujem v úvodzovkách, ale že... Dobre, však to je jedno. Ja beriem, beriem, keď má niekto odrodovku, drahú kávu a tak ďalej. Ja si to vrátim sem. Napijem sa vodičky a... Tak, zneutralizuj si. Ideme na vzorku číslo 4, veci tu už máš nachystané. Poď si ju zasa privoňať a ty vlastne budeš teraz hodnotiť rumík. No a ja mám na teba potom nachystanú jednu otázku. My sme hrávali v bare a okrem toho, že sme samozrejme aj popíjali, ale hrávali sme jednu hru a bolo to o tom, že človeku dáš
neštandardnú otázku. Bolo asi nejakých 50 otázok. Niekde sme to našli, že dáš človeku takú neštandardnú otázku. Lebo väčšinou, keď sa stretneš s niekým, nazdar, čo máš nové? A vieš, toho človeka si nevidel 8 rokov. A vieš, čo mám vôbec staré? Alebo nazdar, ako? Dobre. Tak to sú také obligátne, aby sa nikto neurazil, že si len tak obišiel a pozdravil sa. A že keď vy ste boli za barom, tak vtedy ste dávali ľuďom, ktorí si tam objednávali? Práve, že u mňa v bare, keď sme boli a sme sedeli, personál, alebo jednoducho sme si tak nejak sadli a hrávali sme hru buď, ktorá sa volala Kontakt. Ona je na vysvetlenie dosť náročná tá hra, ale ide o to, že odkrývaš ako keby nejaké slovo, dajme tomu, že máš slovo, že chcel som povedať, že rum, ale to má máličko písmenok. Takže napríklad, že slovíčko degustácia. Tak jednoducho ty, ako človek, ktorý si vymyslel slovo, povieš, že začína sa na D. No a my potom hádame napríklad slovo tým, že si povieme napríklad nejakú indíciu, hej? A ja ti poviem, že kedy si žili? A ty si povieš, že dinosaury. Ale nepovieš to slovo naraz, ale povieš, že kontakt. To znamená, že sme sa zhodli a začneš odrátavať 10, 9, 8, až do 1 a 0, keď povieš naraz to slovo dinosaury. Dvaja ľudia ho musia povedať. OK. Ak ti ho predtým neblokne ako keby ten, ktorý zadal to slovo. Ide o to, že keď si to 2-3 krát vyskúšaš, je to vlastne veľmi jednoduché. A ja som tam došiel k tomu, že s kolegom sme mali takéto prepojenie, že mysle, že napríklad bolo písmeno D a my sme sa iba na seba pozreli, alebo dajme tomu, že bolo slovo K. A my sme sa napríklad predtým o niečom rozprávali a bolo slovo, že K a on, že kontakt. A ja som začal odratávať a naraz sme povedali, že konflikt. A ľudia, že vy ste si nedali žiadnu indíciu. Vravím, že hej. A nám sa toto stalo asi 10 krát za večer. Že jednoducho niekedy sa fakt s tým človekom tak prepojíš, len na základe toho, že buď sa s ním stretneš, alebo si s ním strávil nejaký čas. A to bolo neskutočné. Toto isté sa mi stalo s chalaniskom z Indonézie. My sme tam sedeli na pláži, večer ja som si k nemu len prisadol. To bola úplná náhoda, ja som si k nemu len sadol. On vedel biedne po anglicky, ja som vedel nič, to bolo na Lomboku, takže v tej ich reči som nevedel nič, ani po indonésky. Ďakujem a nech sa páči, čo si s tým moc nepokecáš. A v zásade stačí. Tak, a my sme sa smiali, debatovali asi 3 hodiny normálne, úplne, že sa ti to jednoducho tak rum bol predtým, alebo počas? Vôbec nebol práve, že rum. Tam akože popíjaš pivo, lebo tam tvrdý alkohol takmer vôbec nemajú. A potom na mňa vyťahol ináč takú divnú flašku, to vyzeralo jak taký mliečný ocot. A že to je moje víno, ktoré si vyrábam. Dáš si? A že jasné. To musíš vyskúšať. Dobre, ideme voňať tento rum? Áno, voňal som. Tak, a čo hovoríš? Ešte som zmetený, popravde. Lebo to je dobré. Vonia veľmi podobne, alebo nie, že podobne, ale ako taký mix všetkého. Tých rumov, čo si vypil... Hlavne dvojky, trojky, no. Že je celkom aj taký olejovito-orechový. Zároveň tam cítim aj tú zemitosť, drevo, káva a tak ďalej. Tak si ich zároveň je sladký. Dobre. Som z toho zmetený. Dobre, ale citrusy si napríklad nespomenul. Korenic to si nespomenul. Takže čo sa týka vône, môžeš si kľudne zaznačiť aj 3. Hej, lebo jasné, je to dovolené na tejto kartičke? Je. Keby si povedal, že cítim tam všetkých 6, tam už by som trošku pochyboval. To už asi by bolo po 8. degustácii. Ale... Akože keby si všetky zlial dokopy, aj tak by to podľa mňa nebolo o tom, že cítiš všetky. To ja som nervózny z toho, keď neviem identifikovať vec, alebo keď neviem dať názor. To nevadí, to znamená, že je tam zmes nejakých vôní. Ale jedna bude určite najdominantnejšia. Sám som zvedavý, lebo myslím, že iba Ľubo Ďurica, ktorý bol vlastne na podcaste pred tebou, tak identifikoval 3 vône. To sa málo kedy stane, že človek povie 3 vône, ktoré sa tam nachádzajú, že ich dokáže rozoznať. Samozrejme, keby si bol nejaký... Vôňu. Ja aj prepač, ja už som si... už si išiel do chute. Áno. A samozrejme, keby si bol profi degustátor, tak povieš, že no, citrus je tam cítiť, ale je ho tam veľmi máličko, alebo zasa chuť. Ideš iba Hej, ja viem, ja si to tak nejako akože skúšam teraz len. Vlastne no dobre, nejdem na tým špekulovať. Tú intenzitu chute, preto tam je od 1 Tieto 2 dávam. Takže je to spicy a je to drevité. OK, napísa. Daj si prvý sip, tu som zvedavý, že ako sa to vlastne celé bude vyvíjať. A čo tam budeš cítiť? Prvý sip väčšinou sa nehodnotí, ale tento rum určite... jak som spomínal pri vzorke číslo 2,
že tam bude nejaký výbuch chuti, tak tuto bude zaplavenie takými chuťami. No. Až by som povedal. Lebo naozaj, tento rum bol z nich, nechcem povedať úplne, že najdlhšie v súde, ale tá chuť bude taká najplnšia, taká najintenzívnejšia, až taká, že máš naozaj pocit, že ťa zaplavili nejaké chute. A teraz som zvedavý, že aké. Ty kokos. No. Toto som trošku v lese, musím sa priznať. Toto je ako keby tam tá škála chute, ktorú neviem úplne že zadefinovať. Vieš, že viem, ktorým smerom z týchto 6 sa to uberá, ale tak poď vyučovacou metódou. No není to ani sladké, a není to ani ovocné, ani citrusové. Tak tie hodnoty si dá jednoducho na tú najnižšiu úroveň, alebo teda na tú úroveň, kde by si povedal, že ich cítiš. Takže ovocie, spicy a sladké je na jednotke, respektíve nie, spicy na dvojke. Citrusy na jednotke, ovocie, kvety na dvojke a sladkosť na dvojke. Čiže to sú také tie veľmi nízke. No, a teraz ostávajú ti orechy. Tam by som išiel do tej, že olejovitosť, ale to tiež nie je nejaké extra. Takže 2. No a teraz veľmi zaujímavé. Teraz ti zostáva to, čo ti voňalo. To znamená tie ťažké chute, ako drevo, káva a tak ďalej. A spicy. Čiže vlastne tak, ako ti vonia, tak ti bude aj chutiť. Predpokladám. Zaujímavé. OK, takže korenistosť až na 5. A potom tam máš drevo, káva, tabak. Rozhoduješ sa medzi 3-4. 3-4, ale asi skôr takto. Veľmi zodpovedne na troječke. Áno, zodpovedná troječka. Dobre. Zapečatíme. Tak si ich teraz kľudne prepoj a porozmýšľaj, keby si ho mal ohodnotiť od 1 do 5, čo by si mu dal. No a tu vidíš jednoducho, kde ide tá šipka a kde sa trošku vykláňa. No. Čiže korenistosť a jemný nádych takých tých ťažkých chutí, kde sa nachádza káva a podobne. Tiež by som dal asi 4. Lebo je ako veľmi chutný, očividne je veľmi kvalitný, nepozerám sa tam ešte. Ale zároveň možno, že na mňa je až príliš korenistý. Inak by som možno, že išiel aj do tej 5. OK. Dobre, a to, čo si vlastne degustoval, k nám prišlo z Peru, je to Cartavio XO. Je to už aj možno podľa tvaru flašky zistí, že je to možno taká tá vyššia kategória rumov. Hej, nie je tam jednoducho, keď si pozrieš aj tú etiketu, nie je tam jednoducho len nejaká nálepka nalepená, ale jednoducho... Je tam aj kolok, napríklad. Kolok musí byť na každom. Hej. Ale niektoré dokonca majú vlastný kolok, hej, ako tento World's End, ten napríklad mal vlastný kolok. Aj toto Remedy Spice malo, že kvázi vlastný kolok. Aj toto má niečo ako vlastný kolok, hej, ale to nehrá až takú veľmi dôležitú úlohu. A ja viem, prečo mi chutí, lebo tu je, že je to importované cez Barcelonu, Španielsko. Takže kvôli Barcelone. Keď sa pozrieš na tú etiketu, hej, tak vlastne tu jednoducho už tá úprava spravená, hej, že do skla sme to dali, aby to proste pekne vyzeralo. Tie predtým, tie majú na sebe len, nechcem povedať, že len, majú na sebe nejakú nálepku. Čiže aj tá fľaška, keď si už kupuješ, už by ti mala hovoriť, že tuto čakaj nejakú kvalitu, niečo plnšie, hej, takže aj ako si videl posledné 2 rumiky, si ohodnotil vlastne na 4. Áno. To znamená, hej, druhé najlepšie ako keby. Ale žiadny z nich nie je taký, že toto si chcem vyslovene kúpiť fľašku. Nedostal ťa. No nie. Dobre. Nebol taký, že by som si povedal, že ty koko, že tak toto už, hej. Že ako boli naozaj výborné, hlavne tie posledné 2, ale boli, že viem si predstaviť stráviť v dobrej partii pri nich večer. OK. Ale že narodí sa môjmu najlepšiemu kamošovi dieťa, tak ešte by som hľadal niečo iné. Ešte by si hľadal. To mi zavolaj. Už budem vedieť, že kde sa budeme cca pohybovať. Fajn, ale dnes by si mal predsa len vybrať jedného víťaza. Ktorý by to bol? Mali sme tu vlastne číslo 1 bolo Remedy Spice, číslo 2 bol World's End, číslo 3 bolo Carupano 21 rezerva Privada a číslo 4 bol Ron Cartavio XO. Môžem ťahať, hej? Povedz, jasné. V pevnosti Bojard, keď karty sa ťahajú. Typoval som, hej, že to bude Carupano. Tak kľudne si tam vyfarbi si tú veľkú hviezdičku. Dobre. A kým si ty budeš vyfarbovať,
OK. Ja iba vyložím tieto rumiky preč. Kartičky si môžeš kľudne zobrať. Tým, že máš napísané, ktoré to boli rumy, akurát tu ti jedna Tuto som ešte nedal. To je... Cartavio. Cartavio. To bola vzorka číslo 4. No, a aby to nebolo len také v podstate jednoduché, a ty si hovoril, že máš rád tie veci, že keď majú nejaký zmysel, majú nejakú hĺbku, tak vlastne aj to, čo my tu teraz točíme, tak zanechávame tu teda nejaké odkazy do budúcna. Tu sú vlastne podpísaní všetci ľudia, ktorí boli zatiaľ na degustácii. Mm-hmm. Takže poprosím, aj ty nám tam zanechaj nejaký odkaz a keď bude tento náš podcast strašne úspešný a bude dominovať, tak to vydražíme. Prípadne, keď budeme robiť nejakú akciu, môžeme kľudne vydražiť a peniažky sa použijú na niečo rozumné. Ja som... Štandardne uvažujem, si mi to otvoril, no nevadí. Tak som si chcel nasliniť, aby to išlo lepšie. Ja ako perá, hej, keď ešte len začína. Povedzme, že perá. Sú tam teda ľudia, čo boli doteraz všetci na degustáciách. Ja tomu hovorím, že považský špeciál, lebo najďalej sme boli v Púchove. Najďalej tu bola vlastne kočka z Púchova, ale ináč všetko ľudia Považská Bystrica, lebo však každé mesto podľa mňa má plno všelijakých zaujímavých ľudí, ktorí by mali ísť do rôznych podcastov. Máš to? Je mi to úplne jasné, ale akože však nič, aj to k tomu patrí. Chceš si aj zub zatreť, vieš? Akože oko by som si na toho piráta zatrel, ale... Vieš, prečo mali prekryté oko? Piráti. Pretože keď sa dívali do diaľky, tak sa im to zlievalo, neviem, povedz. No buď mali to oko vypichnuté, to bolo tak často. To je logické. Hej. Ale aj na zdravom oku sa nosila veľakrát tá páska, pretože keď si šiel do podpalubia, tak si ich iba prehodil. Lebo... tma, svetlo, tak, nemali tam to červené ako na tej ponorke. Tak, zaliaté slnkom všetko bolo a šiel si do podpalubia, tak si ich len prehodil. No, ja nebudem špekulovať, ja tu napíšem moje, že životné moto. Není to nič originálne, ale je to... Ja to napíšem. Môžeš tam kľudne prostredník nakresliť. Mám to aj povedať, či nie? Napíš a ja to potom prečítam a kým to vlastne ty budeš písať, tak ja vám iba si spravíme reklamu. Keď budete chcieť degustovať, vy na záver samozrejme aj uvidíte nejakú takú univerzálnu vec, ktorá je za každým podcastom. Keď budete chcieť degustovať a budete sa chcieť takto rozumne porozprávať o rumoch a dozvedieť sa niečo o výrobe, kľudne mi napíšte, spravíme, zorganizujeme degustáciu. Môže to byť firemný event, súkromná, už som robil aj v obývačke, doma v ponožkách, bez problémov. Dôležité je, že chcete degustovať, tak veľmi rád prídem, dohodneme pár detailov, čo by ste chceli, aký rum a napíšete, máme hotovo? Máme hotovo. Dobre. No. A môžem? Musíš. Musím. Aj toto ti vrátim, hej, a zavreté prečo, to by si nespravil to, čo ja. OK. A tá centrofixa bola trošku hrubšia, ako som si myslel, takže je to, že choose what is right, not what is easy. Vyber si to, čo je správne, nie to, čo... Áno. Snažím sa, že vždycky čokoľvek idem robiť a hlavne, keď sú to nejaké zásadné rozhodnutie, tak sa cez toto, nechcem nazvaný moto, ale cez túto prizmu na to pozrieť. A mimochodom, neviem, že kto z vás je fanúšikom Star Wars, ale bolo to, keď Clone Wars, tak tam chodili vždycky tie nejaké také, že quotes, tie citácie a toto je z Clone Wars zo Star Wars. Takže je to úplná, že somarina, ale úplne som sa s tým stotožnil. A či je to, ja neviem, aj opustiť diplomáciu, ísť späť do rodného mesta, alebo aj v iných prípadoch, proste snažím sa na tie veci pozerať vždy tak, že to, čo ti vidí z tej komfortnej zóny a rob to, čo považuješ za správne. Takže preto som to napísal aj tu a preto aj na tie rumy pozerám nielen tak, že čo piješ, ale aký je za tým príbeh a čo to komu prinieslo a tak. Takže asi takto by som to nejak zhrnul. Percka. Dobre, to, jak som na začiatku podcastu povedal, že máme názov, a to bolo vlastne s tými vínami a rumami, asi tam dáme toto, to sa mi páči viacej. A ja teraz, je sobota, keď natáčame, takže všetci z produkcie majú voľno, tak ja iba odbehnem, aby si teda vedel, čo tu máme pre teba nachystané. Vlastne zmyslom tejto degustácie bolo to, že si degustoval a až potom si sa dozvedel, že čo to je. No a my si vytvárame vlastne takéto vlastné mystery boxy, to znamená, máš tu nejaké flaštičky, na každej tej flaštičke je napísané, že o aký rum ide, ale až potom, keď dopiješ, strhneš si vlastne ten papierik a zistíš, čo je to za rum. Takže máš tu vlastne 6 rumov, môžeš degustovať, dostaneš teda aj degustačný pohárik, ten istý, z ktorého si degustoval a je tu teda aj jedna špeciálna vzorka. Toto je rum, ktorý už vlastne sa nedá kúpiť, už sa neprodukuje.
A nie je tu ani napísané, že čo je to za rum, ale sú tam indície na to, ako zistiť, že čo to je. Zase pevnosť Boyard, hej? Niečo podobné, hej, aby to nebolo také jednoduché. Aby si aj trošku objavoval. To ma baví. Takže to je Mystery Box. Ďakujem veľmi pekne. Som nevedel, že okrem toho, že mi ulejú, takže aj darček ešte dostanem. Keby si nevedel, ako na to ísť, je tam teda aj návod, aj všetko, takže ďakujem nech sa ti veľmi páči. Pekne. No dobre, a Mystery Box, ďakujem, teším sa na to. Spravím to asi tak, že s nejakým kamošom, lebo rád som teda v spoločnosti. Sú tam aj 40 aj 20 ml. Takže, tie 40 to sú rumy niečo ako toto a tie menšie flaštičky sú niečo ako toto. Hej. Dobre, čiže odporúčaš mi, že niekedy na ťažký zimný večer si to možno, že aj tie 20-ky nechať sám pre seba. Hej. Tie 20-ky si nechaj kľudne sám pre seba, ale veď uvidíš, hej, lebo keď začneš degustovať, tak už potom príde chuť. Ďakujem veľmi pekne a ja teda nemám tmavý alkohol, ale zase je to niečo, do čoho je ako keby investovaná energia. Okay. A ja som ti doniesol, zase sa vykloním zo záberu takúto záležitosť. Je to slivovica z roku 2019, týmito rukami zberané Mirabelky, to sú také menšie slivky, takže dúfam, že ti bude chutiť. Ďakujem veľmi pekne. Vždy som rád, keď dostanem domácu. Vypálené s láskou, slivovica. Samozrejme. Nádhera. Ďakujem ti veľmi pekne. Už sme dostali CDčko podpísané. Som rád, keď nám hostia nosia darčeky. Je to fajn. Ďakujem veľmi pekne, teším sa na to. Ja ďakujem. Akože strašne rád som tu bolo to veľmi príjemné. Ďakujem, že si prijal pozvanie teda. S vami sa lúčime a my ideme ešte debatovať mimo záber. Mároško, ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Ahojte. Majte sa, čaute. Ak sa vám tento diel páčil, sme samozrejme veľmi radi. Ideálne, ak o tom poviete svojim kamarátom, potom budeme ešte radšej. No a ak by vám to nedalo a chceli by ste zorganizovať napríklad riadenú degustáciu, napíšte mi a niečo spolu vymyslíme. Pokiaľ by ste si chceli niektorý z týchto rumov, ktoré sme degustovali, zakúpiť, v popise videa nájdete link, aby ste trafili presný rum. Samozrejme, vy si ten rum môžete potom kúpiť kdekoľvek chcete, je to samozrejme na vás. Na záver vám prajem všetko dobré a nezabúdajte, nepijeme, učíme sa. A ešte jedna vec, pite zodpovedne až keď dovršíte 18 rokov.